Rudo, vítaj v Jebečku, vítaj v našom podcaste a ty vystupuješ vo verejnom priestore ako Sob Rudolf. Áno. Tak som ťa aj spoznal a s tebou mám takú veselú príhodu, ja ju musím normálne hneď dať na začiatok, lebo to je, milujem hovoriť ju. Ty si mi vlastne dal zabalené balíčky, ktoré som mal zobrať na Roatan. Tak, hej. A bolo to, že Peťo vtedy, náš kamarát tam bol s nami, tvoj kamarát takisto. Áno. A že toto daj Peťovi, zober mu to, proste je to pre ňoho. Že okej, není problém, však za chvíľu odlietám na Roatan. Tak som to pekne zobral a teraz nabalil som si to do taštičky, všetko super, idem cez letiska, žiaden problém, priletím na Roatan a teraz cez skener som to pustil a že otvorte tašku. Klasická kontrola, hej. Tak som otvoril tašku a tam zabalené, obalené páskou 3 balíčky. A že čo je toto? A ja taký, že to riti, že ja netuším, čo to je. Ale že teraz v Hondurase nechceš povedať, že nevieš, čo máš v balíčku, vlastne nevieš, čo máš v taške. A teraz, že viete, že to je darček. Že otvorte to, ja, že doriti, že čo to je. Tak sa začal akože trhať, rozbalovať a pozerám niečo také farebné, oranžové a že ty vole, že to je Game Boy. A potom mi to docvaklo a potom som videl vlastne Game Boy aj s našim Emity logom. Áno. A docvaklo mi, že koko, že bomba vec. Čiže aby som to dal na tú správnu mieru, nešlo o žiaden prášok, chvála Bohu, ďakujem ti za to, ale išlo o Gameboye, ktoré boli vlastne prerobené, alebo také refurbished, ako by som to nazval, prerobené Gameboye, obnovené, krásne s brandom Bitcoinu, s brandom MTH a vlastne bol to darček pre nás, pre našu akadémiu, keďže sme mali vtedy vlastne otváračku a po Peťovi sa takto poslal. Takže v prvom rade veľká vďaka za to, už pár detí celkom dosť sa na tom hralo, akože hrať na tie hry, takže bomba vec. No a toto je veľmi špecifické také tvoje hobby, ktorému sa venuješ, takže povedz nám viac o sebe, povedz, kto je Sob Rudolf a ako si sa dostal k takémuto zaujímavému hobby. No, kto je Sob Rudolf? No, ja som viac menej taký zberateľ, ale v podstate tie hry nezaujímajú z hľadiska ako keby hrania. Mňa to skôr zaujíma nejak technicky a skôr to zbieram, ako sa na tom hrám. Dostal som sa k tomu, vieš čo, asi pred 6 rokmi, som kúpil 6-7, som kúpil prvý kus, ale je to taká nostalgia, ako teraz všetkých tých ľudí, ktorí to zažili v detstve a v tých dobách to bolo hrozne drahé a nevedel si to nikto dovoliť kúpiť, ja neviem, vtedy to stalo 3,5 tisíc slovenských korún a ja si pamätám, ja som mal vtedy nejakých 12 rokov a môjho kamarát mal otca, ktorý robil autobusára a niekto si zabudol v autobuse Gameboy aj s 2 hrami. Takže veľká strata pre také dieťa, pre tínedžera. Že bol tam Tetris a World Cup futbal a on to mal požičané a požičal mi to na pol dňa. A to mi tak ostalo nejako v pamäti. A už som to nechcel vrátiť. Chcel som mu to vrať, musel som, samozrejme. No a potom som v podstate si zadovážil svoj prvý Gameboy, ale tiež som sa tak k nemu dostal, že tiež bol zadarmo, lebo kúpoval som ho z eBayu a chalan to nechcel poslať z Anglicka na Slovensko, ja som mal kamaráta v Anglicku, tak poslal to kamarátovi, kamarát to rozbalil, zapol, že ide. Dobre, poslal mi to, ja som to dostal, zapol som, ide, ale nejde zvuk, tak píšem chalanovi, že prosím ťa, nejde zvuk a hovoril si, že to ide, že hej, kamarát to zapol, ale nemal ani hry, ani nič a zvuk nešiel. No tak sme sa začali hádať a nakoniec to dopadlo tak, že skončilo to pred eBayom a eBay povedal, že dobre, môžeš si nechať hru a vraciame si všetky peniaze. Ty vole, takže to bol môj prvý kus. Dobre, čiže takto si vydiloval. Pecka. Tak. Čo si tam mal za hry vtedy? Tie úplne prvé. Neviem povedať, to si nespomínam, už čo tam bolo. Hovorím, ja v tých 12 rokov viem, že ten Tetris a ten World Cup a možno tam boli nejaké Mariovky. Super Mario Land, 1, 2, alebo takéto niečo tam bolo, také klasiky. No mňa zachytil Tetris Game Boy vtedy, keď už bol s Pokémonom. Áno. Takže, a to si pamätám, vlastne kamarát Marko, vtedy najlepší kamarát v škole, tak drtival, on mal neviem, či 2 Gameboye, alebo proste mal veľa hier a tam bola tá oranžová a Charizard verzia a taká. A to si pamätám, ja som vždy iba pozeral cez jeho rameno a on tam proste Pigeona porážal a Pikachu a všetky tieto veci. Áno. Takže to bola riadna námotávka a bolo to strašne dlhé, že normálne, že to sa hralo týždne, kým si vôbec prešiel tú hru, že to ako nebola taká triviálna vec. Áno, to boli jedny z tých kartridžov, ktoré mali v sebe baterky a ukladali savey. Dokonca niektoré tie baterky ešte dodnes po tých všetkých rokoch fičia, ešte držia ten save. Niektoré nie, ale čo mám skúsenosť, tak Yellow, Red a Blue, tak tie ešte ako tak baterky fičia.
takže to drží. Ty vole, tak to som aj nevedel vlastne, ale áno, však ten save sa držal na tom cartridge vlastne. Hej. Kokos, tak toto je mocné. Minule som s niekým rozoberal vyslovene, že tie staré hry, alebo celkovo, keď sme boli deti a hrávali sme hry, tak ja si normálne pamätám, že my sme mali toľko trpezlivosti, keďže neboli žiadne cheaty, neboli žiadne kódy, nič, že sme mali toľko trpezlivosti prechádzať nejaký level alebo nejakú pasáž tej hry, že do nekonečna a skúšať. Ja si to dneska neviem predstaviť a jednak vidím deti alebo mladú generáciu, že na to absolútne nemá trpezlivosť. Tie hry sú už úplne inde, ale pamätám si hry ako napríklad Polda 4 a takéto, čo som hrával. Žiadne tutoriály a normálne niekedy som, že týždeň nevedel prejsť nejakú časť, ale nakoniec to krekol a to bolo, že nádherný pocit, že si zistil, že kde musíš kliknúť a toto a zrazu úplne také zadozučnenie, že si na to prišiel. Dneska by som to asi nemal, že už tak nám podľa mňa klesla ten attention span, tá nejaká taká trpezlivosť na tieto veci. Áno. A jak to bolo u teba, napríklad, keď si začal hrávať Game Boy, riešil si gamingom aj nejakým iným? No, vtedy akože ja si to vážim aj, ja sa tie novodobé hry nejako nehrávam, ale ako to bolo kedysi, že oni mali nejakú obťažnosť, proste mal si 3-4 životy a neviem, teraz si chytíš, zapneš si Game Boy, dáš si tam nejakú hru, ktorú si v živote nehral, máš 3 životy, zapneš ju a za 30 sekúnd si mŕtvy. Lebo niekoho sa dotkneš, energia, bum, bum, bum a už si bez toho, takže pre mňa to bol ten zážitok, že tá hra bola ťažká. Áno. A proste, áno, zapol si ju a nejaký si dostal do 4., 5., 6. levelu a tam bol nejaký super boss, ktorého si ani nepoznal, ani nič a bolo po tebe. No a môžeš zase od začiatku. Vieš? Toto je masaker. Inak fakt, že dneska také zjednodušené všetko. Mi to pripomína pomaly jak v škole, keď mne otec rozprával, že ak na školách mali, že sa musel 3 týždne učiť na skúšku dennodenne, aby to vôbec dal na nejaké Dčko, Bčko, max. A dneska, že mne to príde, že všetko je také zjednodušené, že či je to tým, že aj učiteľia mi to rozprávali, že všetko musí, aj to kurikulum sa strašne zjednodušuje, čo týka matematiky, že všetko je také len, aby decka prešli, aby neboli demotivované a že podľa mňa v tých hrách sa to odráža a aj vidieť, že kedy sme museli normálne grindiť extrémne dlho, aby sme niečo prešli a dneska to je také, že chytíš to do ruky a hotovo. Áno, aj 500 miliónov tlačítok na ovládanie to má, 300 miliónov inekcií si dáš a hneď si oživený a 100% energiu máš, že mení sa to, že tá obťažnosť je úplne niekde inde. Vieš, že možno to prinieslo aj to, jak to teraz vyzerá tá scéna, že tých hier je také enormné množstvo a keď ti niekto priniesie takúto ťažkú hru, tak ťa proste tých dnešných hráčov prestane baviť, prejde k nejakej inej. Takže... Že ten voľný trh, keby by som povedal, že tá konkurencia vlastne spôsobuje to, že tie hry sú ľahšie, aby sme pri nich zotrvali, ale nás to nejak ako nevyzýva byť trpezlivý vo finále. Áno. A hlavne to, čo aj ty popisuješ, že v minulosti, keď si hral Poldu, ktorý si začal hrať a niečo si nevedel prejsť, možno si mal nejakého kamaráta, ktorý mal kamaráta. Áno. A ten poradil, že vedel, že tuto musí spraviť to a to. Taká offline sociálna sieť. Áno, ale teraz to je tak, že prvý deň ti vyjde hra, zapneš si Twitch, tam to proste niekto chytí, prejde celé a keď to hráš, tak zapneš YouTube, pozrieš si tú pasáž a to už nie je ani hranie, dokonca teraz najnovšie, čo som počúval, tak vývojári chcú dať do hier umelú inteligenciu, kde v podstate, keď máš nejakého ťažkého bossa alebo nejakú pasáž, ktorá je ťažká, tak ty si zapneš tlačítko a tá umelá inteligencia ti to ako keby prebúcha. Prebúcha a vypneš si to a ideš ďalej, hej, že ty už budeš ako keby iba ten sledovateľ tej hry, mi to príde, ale nie ako keby hráč. To tak vytráca. To je fascinujúce, že to takto je. Inak ešte posledný príklad k tomu, že Duolingo poznáš. Áno. Používal si niekedy? Učil sa tam jazyky? Pár nejakých levelov som zo začiatku prebehol. Je tam vlastne, že asi vieš, taký ten, že streak sa to volá, že vlastne keď udržuješ, že povedzme prvý deň ideš, druhý, tretí, štvrtý, tak máš akože streak, že si neprerušil ani na jeden deň. No a ja si pamätám, keď som Duolingo používal asi, že 10 rokov dozadu, tak jednoducho, keď si prerušil streak, že si pamätám, že mal som že 70-dňový streak, že fakt som každý deň úplne že drtil, prerušil som, išiel som od nuly, počuť taká demotivácia, že som normálne na x týždňov prestal úplne s tým Duolingom. Dneska, keď som si to otvoril pred pár týždňami, tak kamarátka mi to vlastne ukázala, že ja mám streak nejaký, že 700 dní. Ja, že nemyslíš vážne, že to fakt každý deň, že nie, že to si kúpiš a vieš si zamraziť srdiečko, alebo že vieš si zamraziť ten streak a že to takto, ja, že, tak o čom to potom je, vieš, a že ja si myslím, že znova, že to pôsobil na tie
na tú výdrž toho človeka, že ako náhle ťa to demotivovali, že si prerušili jeden deň, tak zakomponovali tam takéto, že to zamrzneš to, alebo taký, že ti podrží jeden deň, aby ťa to nevyplo, aby ti to nevyhodilo z toho používania, hej? Áno. Že znova, že taká barlička, že taký fiat mindset mi to až príde, vieš, že bojíme sa, aby ľudia zlyhali, bojíme sa im akoby povedať, že nevydalo, alebo proste, že to nedali. Skúš to ešte raz, alebo niečo, no. Ale toto všeobecne celý svet, aj čo si hovoril to učenie, že napríklad ja keď som bol na výške, tak tam bolo brutálne sito v prváku, v druháku, a keď som sa dostal do piatáku, tak tí prváci už to, čo bolo brutálne sito, tak už nemali ani skúšky, už to bol iba zápočet a to, na ktorom sa najviac vylietávalo, tak tam už ani zápočet nebolo treba. Akože... Že to proste prechádzalo len tak. Hej. Kokos drsné, no, to tomto by sme mohli pokecať. Ale teda dobre, ty sa dostal teda ku hrám a ako sa dneska prejavuje ten tvoj, tá gamingová nátura, to hobby, že ty sa tomu venuješ aj, dá sa to povedať profesne, máš blog alebo svoju stránku, tak povedz nám o tom, že čo všetko vlastne v tých hrách dneska robíš. Jasne, my sme sa vlastne spoznali s jednými známymi, ktorí tiež takto chodili okolo hier a dlhšie sme sa o tom bavili, že niečo by sme mohli spraviť, nejaký shop, nejaký e-shop, tak v podstate my sme to spustili minulé leto v septembri videohry.tv, kde v podstate sa tomu venujeme naplno a nás v podstate k tomu dokopala taká situácia, že ty keď si kúpiš nejakú konzolu a kúpiš si ju z bazošu, no tak keď ju otvoríš, tak vidíš, aký šunt to je, koľko tam je prachu, jak to vyzerá, keď to je zalepené proste, tie ovládače, tej kože a všetko, ten pot, no proste, to je hnus. My to inak u nás otvárame, akože čo sa týka týchto veľkých konzol, všetky sú otvárané, niektoré sú ešte aj pastované, všetky ovládače sú otvárané, takže my to kompletne čistíme, dávame to proste do pucu a takto vlastne, ako to renovujeme, tak to posúvame potom ďalej. Ale vieš, ten pod je v podstate proof of work v podstate, vieš, takže... Áno. Ale no neviem, či si niekedy držal taký hnusný zalepený ovládač. Až taký ide, asi nechce úplne. Takže vy vlastne kupujete staré konzoly, normálne, že z bazošu ty si proste pozeráš stránky, kupuješ aj staršie veci a potom ich predávate ďalej? My aj vykupujeme. U nás môžeš proste spraviť to, že mám doma, ja neviem, PlayStation 1, 2, Game Boy alebo hocičo, na čom sa nehrám, sadá mi na to prach, zavoláš nám, povieš nám, že toto mám na predaj, kľudne veľkú zbierku, my ti naceníme, dohodneme sa na cene, zaplatíme, ty to pošleš ku nám, my si to otestujeme, keď to všetko funguje, tak ako si garantoval, je podpísaná zmluva, dostávaš peniaze, alebo sa vieme dohodnúť aj tak, že dáme ti kupón a vlastne za ten kupón je to ako keby vo forme výmeny, na ten kupón dostaneš ešte viac, ako pri tom, keď ti pošleme cash, môžeš si niečo u nás nakúpiť. Jasné, chápem. A vlastne takto to my viac menej nejakým spôsobom točíme, alebo vykupujeme to, máme nejaké zdrojovanie a snažíme sa tým starým veciam ich recyklovať a dostávať do stavu, v akom by si to ty chcel dostať. Lebo predtým, než sme to my nakupovali, nič takéto neexistovalo a proste veľakrát ti to došlo pokazené, nebolo tam niečo chýbalo. Tak zosmutneš potom z toho, že... No áno, lebo tešíš sa? Keď sú to aj nejaké drahšie kúsky, tak už to ide do peňazí, lebo veľakrát tie také zberateľské, není to vlastne lacný koníček veľakrát. A sa na to tešíš a dojde to pokazené alebo niečo. A my na to všetko dávame 12-mesačnú záruku, takže vždy sa máš na koho obratiť. Vieš, kto ti to predal, zdvihneme ti furt telefón, reklamácia, není problém. Super. Čo je taký najunikátnejší kúsok, čo si kedy dostal do ruky z tohto segmentu? Vieš čo, to som získal niekedy teraz. Alexej Pažitnev, neviem, či ti niečo hovorí. Vôbec. On je tvorca Tetrisu. Film Tetris si videl? Film Tetris som nevidel, ale paradoxne, keď spomínaš Tetris, posledné mesiace si extrémne fičím na tom, jak sa teraz prebijajú tie svetové rekordy v Tetrise. Viem. Čo teraz pred pár týždňami chalanisko porazil Tetris prvý raz. Áno, do toho bugu sa dostal. Áno, a teraz jeden chalan na YouTube robí, tie videá majú už 15-20 minút, teraz som dokonca 40 minútové video pozeral. Večer, Vítka priateľka už proste v posteli, že už idem spať, ja zavesený na obrazovke, sledujem video, ako chalanisko úplne drtí Tetris a poráža rekordy a tak ma to držalo a také fascinujúce to bolo, že normálne, že wow. Takže ja som nikdy Tetris nejak nehrával v tejto podobe. Jediné, čo si pamätám, že mal som spolubývajúceho na výške a to bol chalan, ktorý, že dokopy nič nepovedal za celý deň. Nejak mi ho tam pridelili na intrak
ale od rána ja som odchádzal do školy na prednášku, on ráno drtil Tetris, ale to bol naozaj už tie vysoké levely a proste to tam padalo, ja som nestiel pozerať. Na čom to hrával? Na NES-ku? Alebo mal to na počítači, ale mal starý kontroler, ten originál. Áno. Tetrisácky. A večer som sa vrátil, že o 6:00 a chalan non-stop Tetris a sopína, že sa dneska nebol, že nie, že som sa bol nájsť a hral ale tam akože išlo o to, že tam tie rekordy, čo viem, tak sú 20-25 rokov staré, alebo hrozne dlho a neviem, či si to študoval, kam sa to pohlo. Oni, neviem teraz, jak sa to volá, ale ten kontroler, ono to je také rýchle, že nestíhaš to stláčať. Rolling sa volá. Rolling, áno. A oni vlastne držia tie tlačítka a klepú od spodu toho ovládača a tým vytvárajú vibrácie a stlačenie tých tlačítok. Presne, a normálne, že tí profici majú rukavice, špeciálne, aby sa im to nepotilo. Špeciálne to držia a v podstate to úplne niečo nové priniesli do tej hry, posunuli to na nový level, ja neviem, však tuším, ten 29. level sa dal dosiahnuť. 29, áno. Sa mi zdá a to tam bolo zavesené hrozne dlho. A teraz koľko dal ten chalan? 114? Počuj, 104, 105? Ale proste oni to potom každý týždeň už prekonávali, jak on dal ten bug. A oni to dokonca ešte aj spočítali, že v ktorom leveli sa dá dosiahnuť ten bug a keď nie, tak v ďalšie o 2 levely ďalej sa dá dosiahnuť. A neviem, či si videl, aj také existuje video, kde to pustili hrať umelú inteligenciu a tam to ukazovali ďalej a ďalej a ďalej. To som videl, že vlastne maximálny počet levelov je, myslím, že 255. Alebo 255 už vlastne sa switchne zase do nuly. Do nuly ale že na to, aby sa tam dostal, áno, a tie farby sú úplne rozhádzané, že už ani tí vývojári herní vlastne nerátali s tým, že sa tam vôbec niekedy dostane. A potom najhorší tam bol, neviem ktorý level, že tie skladačky boli v čiernej farbe. A ten level sa volá Charcoal, no počkaj, to všetko viem, ja som si tam tie videá napozeral, za mňa to je tak fascinujúce, že tá komunita za tým úplne taká súdržná, dokonca oni keď to live streamujú, tak sa aj podporujú jeden druhého, vieš, nie je tam taká nejaká konkurencia obrovská, ale proste sa podporujú. Áno. A páčilo sa mi jedno video, až ma normálne tak rozemotívnilo, že na to, aby si sa dostal na ten 0. level znova, aby si to celé prešiel, že ty musíš kooperovať s tou hrou, aby si sa vyhol tým nášlapným minám tých bugov, lebo inak tá hra zamrzne. Ano. Čiže ty musíš vedieť, že kedy, čo urobiť, kedy Tetris môžeš dať, kedy môžeš vyplniť linku, alebo nemôžeš. Že ty normálne musíš spolu s tou hrou akoby za ruku ísť, aby si sa spolu dostali do toho posledného levelu a potom sa to resetne odnovu a že to je taký ten ultimátny cieľ. A za mňa, ak to nechávam tam rozprávať, som bol úplne, že to je nádherné, že ty normálne, že najskôr sa snažíš poraziť hru, najskôr sa snaží hra poraziť teba, potom ty porážaš hru a potom spolu idete, aby ste vlastne sa znova, že rebirth, že obnovili. A že to je brutál, že to je nádhera. No počuj, musíš si pozri si ten film Tetris. OK. Akože brutálno. Idem do toho. V podstate Alexej tu bol minulý rok v Prahe. To je ako výrobca, vynálezca Tetrisu, hej? No, on je Rus. Nebudem ti to spoilovať, pozri si Tetris. Okay, dobre. No ale v podstate ide o to, že večer o 10:00 mi píše jeden známy z Čech, že počuj, nepoznáš niekoho, kto má 2 Gameboye a kábel a 2 hry, že mám zajtra rozhovor s Pažitnevom a že chcel by som si s ním zahrať Tetris. Tak som písal nejakomu do Prahy a nič a môžeš volať, tak som volal ešte o 11:00 večer. Kedy to máš ráno? Že o 9:00. A že máš to na 100%? Že ja neviem. Reku, ja ti to prinesem. Že dobre. Reku, počuj, idem dať dokopy 2 vymazané nejaké Gameboye a ráno o 4:00 stávam, nechaj mi správu, či vieš, že na 100% alebo nie. Tak večer ešte o 11:00 hovorí manželke, že idete so mnou, že hej, tak pobalila malú seba, pobalila kufre, reku, ráno o 4:00 budíček, neviem ešte, či ideme, ja som ešte asi do 12:30 v noci, rozobraté Gameboye, ešte som pajkoval a ešte tie najvymazlenejšie som dal dokopy. Čože? Ráno o 4:00 stanem a že nemám to ešte na 100%. Tak mu píšem, že dobre, sadám do auta, tak pôjdem aspoň na kávu do Prahy. Sme došli o 8:30, volám mu, že reku, už sme tu, že čo? Že ešte neviem, že som na ceste tam, že dám ti vedieť. Tak sme sa stretli a prepašoval som sa dnu, bez lístka, bez všetkého. A to bola nejaká konferál, čo to bolo? Hej. Bol som vlastne priamo pri rozhovore s Alexejom, potom som tam ešte stretol, že ak sa volá Jano, stojí za tou hrou Beat Saber, neviem, či to niečo hovorí. A jasné, však to vlastne Facebook kúpil. Áno. No tak ešte s ním ako stvorcom tej hry som sa tam zoznámil a tak sme ešte kecali. A v podstate potom Alexej si zahral ten Tetris s tým známym, s Honzom Modrákom. Honzo vyhral a ešte tam bolo nejakých, 2-3 minúty, že on sa postavil, išiel preč a že
nemôžeme ešte niečo, že my sa chceli dať podpísať alebo niečo a ten oný, čo tam bol s ním, ho mal na starosti, že to je Alexejov, jeho vlastne voľný čas, keď on chce, tak OK. Tak som hneď k nemu priskočil, že nech mi podpíše Gameboy a on, že Gameboy nepodpisuje. Fakt? Ale mal som tam originál tú hru proste na Famicom z Japonska a tu mám podpísanú od neho, takže... What? Takže a mám v podstate obidva Gameboye, viem presne, na ktorom hral on Gameboy. Pažitné. Takže to máš ten pod, ten ani nebudeš umývať, podľa mňa. Tak. Nie, mám ho zasačkovaného a mám ho vlastne otočený doma. Ty vole, čiže ty máš vlastne teda hru, keď vravíš nejakú japonskú konzolu, to bolo... Áno, to vlastne... To bol NES, to bol ten prvý... Nie, NES, oni to mali Famicom. Famicom to vlastne, pamätáš si tie žlté kazetky? Veľmi... No, boli také žlté kazetky Také hrubé, nie? Také väčšie. Áno, to bolo na každej tržnici. Áno. A jeden to volali Sega, druhý Polystation, neviem čo, to je všetko Nintendo. Áno. A to boli všetko klóny. Okay, Nintendo a Famiclóny. Okay. No a v podstate na tej kazetke, originál, čo to vyšlo, aj to, čo je v tom filme, tak to originál krabičku mi podpísal. Brutál. A ešte aj to niekedy chceš vydražiť, alebo nie? Nie, nechcem. Akože podpísal 2, lebo ja som ich tam mal 10. ja som tam mal Gameboy v krabici, jak cuker. A to mi povedal, že mi to nepodpíše. A prečo nepodpísal Gameboy? Akože proti Gameboyu? Proste nie proti Gameboyu, ale povedal, že proste Gameboy nepodpíše. Akože to bola taká edícia s Tetrisom, asi kvôli tomu, že to bol to Nintendo a nebol to Tetris, že za to nechcel. Aj mi hovoril, že on takto často akože nejakým spôsobom nepodpisuje, iba keď je niekde na akcii, ale že furt má mailovú schránku plnú proste, že ľudí, čo mu chcú posielať niečo a nech to vypodpisuje a akože on je veľmi zaujímavý týpek. Počujem, sa zúčastňuje ešte, koľko má rokov ten chlap? Je 70, myslím. Wow. Jemu sa potom podarilo odísť z Ruska, on dlhodobo žije v Amerike, tam v podstate založili firmu, akože Tetris Company, alebo jak sa volá, oni ho obospodarujú, akože licencie aj všetko okolo Tetrisu. Minulo som si nainštaloval nejakú hru, je na App Store, čo on tiež akože vydal. Také guličky tam prehadzuješ, tiež logická, ale tiež veľká namotávka. No naučíš ťa otázka, je bitcoiner? No, tak to som sa ho nepýtal. Ja, tak toto sme mali zistiť. Kokos, čiže toto je vlastne ten najunikátnejší kúsok, čo asi máš. Áno. Ale inak, keď to môžeme ešte vrátiť k tomu Bitcoinu a Gameboyu, keď si preknelnú, tak dalo sa na Gameboyi ťažiť Bitcoin. No ty si to mal spojaznené, ak sa... Nemal som to spojaznené. Nemal si? Ja som mal všetok hardware k tomu, všetko. V podstate ono to dávalo 0,9 hashu. Počkej, 0,9 hashu? Hashu. Áno. V podstate... Počkej, za sekundu, ako hej? 0,9 hashu za sekundu. Áno. Čo si? A to sa v podstate to nenapojíš ani na púl. Takže ono to... Ten púl ani nerozozná vlastne, že... Nie. Takže to muselo ešte normálne takže sám za seba. Čo ten Gameboy, jeden týpek to spravil, akože... Mne sa to páčil tento projekt, lebo to demonstrovalo akože možnosť toho, že sa to dá. A ďalšia vec, že to spájalo také veci, čo mám veľmi rád, a to je Bitcoin, Gameboy a vlastne Raspberry Pi. Ale nikdy sa mi to nepodarilo spustiť. Mal som to u jedného známeho, ktorý v podstate aj vyzná sa do Linuxu, aj sa vyzná do Bitcoinu, aj sa nám to pripojilo, ale nechcel to hashovať. Neviem, či vzniklo asi pred 2-3 rokmi, či tam niečo sa nezmenilo a možno bolo treba upraviť ten software. Ja som bol v kontakte s tým vývojárom, ktorý to vlastne robil, on je taký veľmi zaujímavý hacker. Ale už asi tak som ho otravoval, že mi už prestal aj odpisovať. Takže Gameboy, ktorý ťaží Bitcoin. Áno. Toto možno bude aj názov epizódy. Uvidíme. No. A to som ešte ja rozmýšľal nad takými vecami, že ja som nakúpil 30 alebo 40 káblov a ja som proste chcel napojiť 30 alebo 40 Gameboyov a proste, aby naraz ešovali, ale... Toto chceme. Ja som nenašiel nikoho, kto by mi s tým pomohol, aj huba som už lámal, ale ten tiež nič. Nenašiel som nikoho na to. Ty vole, akože to znie super. To je projekt úplne, že toto by sme... Budúci rok do Prahy to nejak vymyslíme a tam doneseme. Ja som to už dával aj, však v podstate aj pre Brain som robil taký jeden Gameboy. Videl som, pekne si ho urobil. A už som im tuším aj poslal aj hardware, aj všetko, ale oni tam nemali akurát na to čas.
to riešiť, že aby to rozbehali, ale no, bol by som rád, keby to niekto rozbehá, ukáže mi, že kde tam je chyba, alebo tomu môjmu známeho, čo sa to vyzná, aby som to mohol mať. Potrebuješ asi nejakého softveristu, ktorý sa vyzná v miningu. Áno, lebo v podstate ono to funguje tak, že cez sériový port máš prepojený Bitcoin z Raspberry Pi a ten je napojený na komp a v podstate ten hash power ti dáva ten Game Boy. Opýtame sa nášho CTO Mareka, možno mu dedikujeme nejaký jeho čas na takúto zábavučku. Kokos. Dobre, to znie úplne brutálne. No, v podstate tá doska, ešte tam môžeš vlastne flashnúť ten firmware na ťažbu, ale dá sa tam flashnúť aj taký firmware, cez ktorý môžeš hrať Tetris. Takže ty vlastne pripojíš starý Game Boy na komp, cez takúto doštičku vlastne Raspberry Pico a ty môžeš hocikým na svete hrať Game Boy, na starom Game Boy cez internet. Hrať Tetris v podstate. Normálne, áno. Wow. Som takto hral, neviem, s niekým tuším, neviem, či bol z Nemecka, alebo skade sme sa dohodli na Discorde, je na to taký server, iba sa pripojíš, taký kód preparovaný, no a akože je to také v plienkach, hej, že dohráš to, musíš vypnúť, zapnúť, zase sa musíte naparovať, áno. Ale je to super, že takéto niečo existuje. To je geniálne. Mne sa strašne páči na tom Tetrise, keď som tie videá pozeral, že tu bude taká subkultúra, o ktorej bežne vôbec nepočuješ, ale že nie je obrovská, ale že tí ľudia sú takí, že držia spolu, robia si tie rôzne konferencie a meetupy, že žije to nové svojím životom, že je to krásne. A tá hra je hrozne jednoduchá. A to je to krásne na tej hre. A na tých hrách, čo boli kedysi, že nie je to zložité. Keď teraz som skúšal hrať nejakú tú hru a ja neviem, na ovládanie tam mám 10, 15, 20 gombíkov. No, neviem, akože nie som hráč tých dnešných hier. Všeobecne nie som až taký hráč, ja som skôr taký, že keď som sa pre niečo nadchol, tak ja som to hral proste na plné gule. Counter-Strike 1.6. No jasné. Neviem, či niečo hovorí hra Ingress. Ingress, počkaj, o čom to bolo? To je v podstate, ako bol Pokémon Go a predtým bol Ingress a je to rozšírená realita a áno, vlastne, áno. Dve strany sú a obsadzajú celú zemegulu. Jasné, už viem. Počul som, nikdy som to nehral, ale a viem, že to bolo niečo s nejakým skoro geocaching, alebo že nejaké také, že cez rozšírenú realitu. Áno, ty si vlastne hľadal po svete portály, ktoré si obsádzal, navzájom prepájal a keď prepojíš 4, tak si vytvoril pole a malo to svoje kadejaké pravidlá a ja som bol v tej hardcore komunite slovenskej, kde sme cestovali kade-tade po krajinách a hrali to kade-tade. Po Európe, že? Hej, akože nielen na Slovensku, ale napríklad cezhranične. Áno, brata som mal napríklad v Írsku, nikdy som ho nebol pozrieť, ale keď tam proste bola akcia z Ingresu, tak sme sadli na lietadlo a leteli sme tam s frajerkou asi manželkou. Hry spájajú rodiny, toto je nádherné. Hej, ale takých hier bolo možno, ja neviem, dokopy 10, čo som akože takto hral a keď som ich hral, tak som ich hral vážne, že každý deň som napríklad po robote prešiel 10 km iba kvôli tomu, aby som proste nazbieral veci a... Takže workout spolu s tým. No. Kokos, to je mega. To je brutál. No CS-ko to si pamätám aj ja, to sme ešte na informatickom krúžku hrávali, vtedy ešte a Warcraft 3 a Starcraft ešte prvého. Dune 2, neviem, či niečo hovorí. Dune 2000? Áno, 2000, také niečo. Potom 2000, no, to vlastne dvojka obišla, to ešte na 386 fičo. Ešte som zažil GTAčko 2, no, z pohľad z hora. Jedničku, dvojku, no. Jedničku, dvojku, áno, a to potom trojka bol úplný game changer, že zrazu 3D, že what? Takže kokos, pamätám si, no, tieto veci a Poldu som strašne drtil aj so sestrou a v tej Mafiu, no a to už boli také tie pokročilejšie, alebo teda už takým trošku neskôr, ale hral si niekedy Chain Duel? Neviem. Nepoznáš to? Nič mi to nehovorí. Tak to musíš zahrať, to je kombinácia starého Snakea, originálneho na Nokiách a Bitcoinu. A teraz je to normálne, že počuj, geniálna hra a poviem ti, čo to je zač, vlastne vymyslel to chalanisko, on je Talian, Bitcoiner, Portugalec Francis a o čo ide, hráš to multiplayer, čiže sedíte spolu, pozeráte na jednu obrazovku, máte každý svoj kontroler a teraz zbieráš mince rôzne po obrazovke a máš dvoch snakeov, čierny a biely a bojujete proti sebe. Keď zoberieš mincu, narastieš, ale zároveň vlastne kradneš satoshi súperovi. Čiže najskôr ty top-upneš satoshi, napríklad 10 000 dá každá strana, no cez Lightning, čiže náskôr 10 000 pošleš, do notu, do poznámky v rámci Lightning transakcie dáš svoje meno, rovno sa ti zobrazí na obrazovke meno, takže akože úplne geniálne spojenie s Lightningom. Teraz ste tam, začnete hrať,
hráte a zbierate si vlastne teda, bojujete o tie mince, vždy je tam len jedna, kto ju zoberie, ten narastie, kradne satoshi tomu druhému. Čím si dlhší, tak tým viac percent satoshi berieš tej druhej strane, čiže tvoj cieľ je narásť, ale keď narazíte do seba, alebo narazíš sám do seba, alebo do steny, tak si znova malý a začínaš tam, kde si bol. Počuj, to je taká namotávka a už sa to hrá na takej profi úrovni, že už pomaly začínajú vznikať týmy. Na každej konferencii, ak náhodou pôjdeš do Prahy, tak bude tam turnaj. No. Mne sa podarilo vyhrať turnaj v El Salvadore na Adopting Bitcoine minulý rok. A vyhral som, buy-in bol nejakých $18 v Satoshi a vyhral som nejakých $270. Wow. Takže akože not bad. A vždy to Francis to robil vždy len na konferenciách. A my sme potom mali prvé výročie Hermitage Academy na Roatane a vravím, že počuj Francis, že chcel by som tu mať, lebo budeme tu mať ľudí, chcel by som tu mať Chain Duel. On že počuj Dušky, ale že vždy to robíme tak, že ja tam musím prísť a tak, ja že chápem, ale nemôžem si teraz dovoliť teraz ťa sem ako brať cez pol sveta a tak. A on že dobre, tak nahodil mi to na môj komp, normálne cez GitHub, všetko sme asi akože tam na lokálnej inštancii nainštalovali. Bežal tam Chain Duel, počuj, normálne ľudia namotaní, hrali tam starí, mladí spolu, brutálna vec a ešte čo je geniálne na tom, a to strašne cením, že vlastne človek, keď povedzme hráte turnaj, alebo môžete aj hrať dvaja proti sebe, tak vlastne víťaz bere všetko. Pri turnaji tiež víťaz bere všetko. Ale 5% zo celej sumy, čo sa tam dala, tak ide vlastne 2% idú vývojárovi, čiže Francisovi, 1% dizajnerovi tej hry a 2% idú hostovi, čiže išlo to ako nám, ako Hermitage Academy. Čiže vlastne zrazu tá hra je samofinancovateľná, aj keď zatiaľ v maličkom, ale on teraz vlastne rozbehol aj online verziu, čiže keď si dá, že game.chainduel.net alebo org, neviem, tak už to vieš hrať aj sám a tiež topapuješ saty a vlastne nejaká časť ide jemu. Čiže zrazu on vie bežať naraz, ja neviem, jedného dňa možno 1000 inštancií, že tých hier beží a jemu proste prúdia satoshi k nemu na note. To mi musíš poslať potom link. Počuť, to brutál, zahráme niekedy. A ja som si originál kontrolery, ktoré on na to má, tiež také staré nintendácké, tak som si ich na Roatan kúpil, lebo to sú tie, s ktorými sa hrá aj oficiálny turnaj. Takže aby som mohol trénovať, tak aby som netrénoval na nejakých iných, tak som si objednal práve tie. Na Slovensku im tiež, ale prišiel mi len jeden. Tak musím z Amazonu ešte dokúpiť druhý, lebo ten sa niekde stratil. No a keď ich tu budem mať, tak chcem urobiť aj event, kde normálne pozveme slovenskú komunitu a dáme si turnaj. No to by bol perfektné. Takže tiež sa na to dáme určite vedieť. Je to extrémna namotávka. A čo je ešte úplne geniálne, teraz nová featureka v tom, že keď padne blok v Bitcoine, tak vlastne tá hra komunikuje s blockchainom. A ako náhle padne blok, tak sa objaví jedna minca naviac. Čiže normálne, že hráš, ideš po nejakú mincu a zrazu normálne zvuk, že punk, minca a ty vieš, že proste Bitcoin vyťažil blok. Počuj, brutál vec, strašne jednoduchý princíp, ale ty tam vieš také stratégie začať vyvíjať postupne, že topka, to sa ti bude úplne páčiť. Dobre, tak to bude asi nová namotávka. To bude veľká namotávka, tak môžeme spolu potom turnaj urobiť. Dobre. Takže toto je bomba. No ale teda, chodíme okolo toho Bitcoinu, poďme do neho trošku viac sa ponoriť a povedz mi, kedy ty si sa nejak obšuchol o Bitcoin, keď to v tvojom živote začala byť téma a ako tá tvoja cesta vyzerala? No, ja to viem celkom presne, bolo to 5. decembra 2013. OK, to je veľmi presne. Ja som si to našiel podľa blockchainu. Wow. Našiel som transakciu. Wow, čo si. Takže v podstate to boli vtedy tu nikto nechýroval vám o Bitcoine, iba utla komunita. Maličko ľudia si, no. Keď si nebol z Bratislavy, tak vôbec. Ak si nebol Wilder alebo Eurobednár a okolie. Áno. Ja som už vtedy bol v Bratislave a v podstate ja som na to natrafil na eBay. Na eBay normálne si vedel nakupovať krypto, Bitcoin, Litecoin, potom také sprostosti, kadejaké tam boli, hej, a tak som sa na to pozeral, že ako ten Namecoin ešte bol, myslím, 2013. No, Filecoin už bol vtedy možno 2013. A nejaký, to je, neviem, také, v logu mal nejaké také pierko, alebo čo bolo, ale ich bolo na 10 000 alebo 100 000. Dalo sa to, myslím, že aj ťažiť. No tam viac menej predávali ťažiari, hej. Dali tam nejakú časť a mohol si to vydražiť. No a tak tam ma to nejako zaujalo, ale neboli o tom žiadne informácie. Má hrozne málo, niečo v angličtine, ale keď to je nejaký taký zložitejší text, tak to je pre mňa trocha problém. No a tak som si kúpil, myslím, že jeden Litecoin najprv, potom nejakú časť Bitcoinu, ale úplne také, že 0,008, alebo proste úplne málo. Tak to muselo byť, že za evríčko vtedy. Vieš, čo som si to aj pozeral, že koľko to vtedy spravilo,
koľko 30 násobok, alebo neviem, proste vtedy sa pohyboval Bitcoin okolo $1000. Už vtedy, 2013? Áno, vtedy to tam vystrelilo nejak. Aha, tak alebo blízko, alebo nejak po 1000. Okay. Vtedy to tam vyhypoval som, tak ja som tam vtedy si nakúpil za $80 alebo $80, neviem, nejakú malú časť Bitcoinu, pár Litecoinov a hovoril v robote a že neviem, vieš. A mal som to na BTC.E, neviem, či to niečo hovorí. Nebola to čínska burza? BTC? Neviem, či nie je Rusi to. Alebo Rusi. Neviem ti povedať. Ale počul som o tej burze. Ale viem, že na nejakom videu starom to odporúčal, tuším v Slash, a že to k pohode. No len jedného dňa proste ono to padlo, z tých €80 bolo asi €13, potom mi to tam ostalo zaseknuté, ja som to predal a jedného dňa som tam došiel a z tých €13 bola 0, lebo tam bolo, že FBI zavrela burzu. Takže odtedy som sa tomu nevenoval a potom v podstate došiel v tom decembri 2018 hype a všetci začali v robote, že Bitcoin je už 2000, 4000, 6000, nejdeme to ťažiť. Že chalani, ale to sa dá iba na špeciálnych počítačoch ASICoch. Ja som kedysi sa na to pozeral, to na grafikách sa nedá. Furt to išlo hore a furt z okolia a niekto z rodiny, že nestáť nejaké mašiny a akože Bitcoin sa nedá. Ethereum nejaké je a že ja mám nejakú starú peňaženku. Niekde našiel, však wallet.dat. Áno. Aj Litecoinovú, aj Bitcoinovú. Na Bitcoinovej tam samozrejme však nič nebolo a mal som jeden Litecoin. Má hodnotu €220. Do dnešného dňa asi mám. Zberateľský kus. Hej. Dobre. No a vtedy zase som sa to začal nejakým spôsobom zaujímať a vtedy som tomu prepadol ako každý, keď si to hovoril, že proste od nevín do nevidím, od rána do večera. To sa nevieš čítaš, pozeráš všetky prednášky, všetko máš vypozerané, čo už je na YouTube. Celý Andreas vypozeraný, Anton Puls. No, tam som sa nedostal, lebo to bolo zase v angličtine, vieš, a tam som si veľmi nepomohol, takže čo sa dalo, tak to som nasal a zase, takže vždy mi to dávalo niečo, nejaké také puzzle do tej skladačky a potom zase tým peniazom, ako funguje náš systém a tak ďalej a všetko ti dávalo zmysel. Jasné. Čo bol taký najväčší možno nejaký motivačný element toho Bitcoinu, alebo taký, že čo ťa najviac fascinovalo v tom Bitcoinu, že prečo si do toho sa ponáral hlbšie a hlbšie? Bola to tá technológia, bol to ten aspekt, ja neviem, monetárnej politiky, alebo že čo bol tá vec, ktorý si povedal, že wow, že tak kvôli tomuto idem do hĺbky? Vieš čo, no tak asi ako každý, že najprv ťa priláka tá cena, ale pre mňa to tam nejako primárne nebolo, lebo ja som sa skôr aj pri tom gamingu zamerávam na to, ako to technicky nejako funguje, alebo ako to je. A pri tom Bitcoine ma hrozne nadchol a zaujímal mining, že niečo som skúšal na nejakých kartách, nejaké Ethereum a tak ďalej, ale Bitcoin som nikdy neskúšal, lebo ten ASIC som nikdy nemal. Ale vždy ma to zaujímalo, ako to funguje, ako sa ťaží a tak viac do hĺbky. Keď teraz sa teším, že jak bude Chaincamp, tak už nebude pre tých nováčikov až tak a bude trocha posunutý ďalej pre tých, čo chcú ísť hlbšie, viac do hĺbky. Super, no. Takže mining. To je akože náš denný chlebík tiež, takže tiež to bolo pre mňa veľmi fascinujúca téma, ale keď si už v tom poriadne a už akože s väčším počtom strojov, už je to akože celkom hardcore business, takže keby som vedel, aké komplexné to bude pred tými 3 rokmi, keď sme to išli, tak by som si možno 2-krát rozmyslel. No, počúvam Veriby, neviem, či zvykneš počúvať. Áno, sledujem. A John je tiež akože... Oni tam veľmi otvorene rozprávajú o všetkom, jak tam v Kazachstane, v Rusku majú nejaké zaseknuté ASICy, toto, farma, problém. No, je to ťažký chlebík, no a najhoršie je proste, keď to vyladíš a všetko ide, tak po 4 roky zo dňa na deň, polka. Veď toto. A zase polka, vieš, že zase bude polka. Áno. A nevieš si nič urobiť, aj keď by si rád zavolal nejakému Satoshimu, že počkajte ešte rok. Nemáš komu zavolať. Tak toto. A keď chceš proste držať tú líniu, no tak musíš stále dokúpať nové mašiny, výkonnejšie mašiny. Inovovať, no. My aj teraz sa pozeráme aj vlastne, však sme v Paraguaji, vlastne len tam ťažíme aktuálne, ale už sa pozeráme na krajiny, napríklad boli sme v Etiópii pred pár týždňami. Počul som niečo o tom. Teraz s Indonéziou celkom aktívne komunikujeme, lebo tam máme nejaké možnosti a zhodnocujeme rizika pre a proti, ale akože potrebuješ neustále hľadať lacnejšie zdroje elektriky, a potrebuješ hľadať, aj teraz Paraguaj je vysoké clo, takže Etiópia, presný opak, tam je takmer nulové, čiže... Etiópia, ja neviem, no ako...
Ja to vidím, to sú také krajiny, že jeden deň tam máš farmu a druhý deň proste ťa pošlú peš dosi. Alebo tuším, ja neviem, či to bolo vo Venezuele, kde som zachytil, že proste prišiel helikoptér a zobrala kontajner a dovidí. Áno, vo Venezuele. Venezuela to presne, bolo? No. Presne. A nášmu známemu jednému Slovákovi sa stalo niečo podobné, že mu dokonca on mal niekde na lodi svoje asiky a že tú loď vyhodili do vzduchu, že proste až takýto bizar. No, vo Venezuele. Takže, a on mi aj písal, že Dušky, že to ešte 2-3 roky dozadu, že poď s nami ťažiť do Venezuely, že 1 cent na kilowatthodinu, alebo tak, že proste, že geniálna cena. A že čo ja viem, že Venezuela, nepríde mi to úplne, že safe, a ešte vtedy som dočítal knižku Zlatá horúčka od Foro, sa volá ten chalan, a tam dal úplne proste, ak je vláda skorumpovaná, proste, že najväčšia mafia je tam armáda a podobne. A on mi tiež hovoril, že no, že máme akože to backupnuté vládou a tak, že to není úplne za mňa záruka. Áno, lebo čo, zmení sa vláda a... Akože tam sa málo kedy mení vláda, lebo ten socik je tam silný, ale práve tá vláda je tam najväčšia mafia, lebo oni, vieš, oni majú tie zbrane a oni môžu. Takže oni prídu, že ďakujeme si, že sa nám tu vybudovali pekne, teraz to bereme my. Ty nič tam nemôžeš. Áno. Takže súhlasím s tebou, že to je ten najlepší paradox, že najlepšie podmienky geografické a cenové na mining sú v krajinách, ktoré nie sú úplne Európska únia, Európa a Švajčiarsko. Takže práve preto potom zvažuješ trade-offy, musíš tam hľadať lokálnych dobrých partnerov, čo už tam zabetonovaní a tak ďalej. Preto aj v tej Etiópii teraz vlastne, ak toto pôjdeme, čo vyzerá, že áno, tak máme tam čínskeho partnera a Číňania sú akože v Etiópii, že úplne kvázi nedotknutelní do istej miery, lebo postavili infraštruktúry, že fakt, že na to, aké je tam chudoba, že prechádzali sme fakt tými rôznymi zónami a akože veľmi veľká chudoba, naozaj proste hlinené domy, ale to sú také hlinené domy, že to je normálne, že máš drevené koly a na to nahádzaná hlina a z toho urobená stena, že to je akože extrém. A popri tom vedenia a proste elektrické stĺpy, ale že nádherné, proste brutál vyladené substationy, hej, že rozvodne krásne, nové, 3-4 roky staré. Takže Číňania tam postavili infraštruktúru a stále stavajú, takže Etiópia má tiež obrovské zdroje vodnej elektriky, že naozaj teraz dostavujú najväčšiu elektráreň v celej Afrike, na Níle, a dokonca Egypt sa s nimi chce nejak akože súdiť o to, že vlastne mu zablokujú Níl a teraz Egyptu pomaly trošku začne vysýchať tam prúd. Takže veľmi zaujímavá akože geopolitika. No a práve preto aj chceme ísť s Číňanmi, lebo títo tam akože majú vybehané, proste dohodnuté, ak sa stavajú farmy, donesú svojich ľudí z Číny, lebo bohužiaľ s Etiópcami akože nemajú ten skill na to, nemajú školy, akože bohužiaľ. Nemáte ako pomôcť. Takže prídu Číňania, postavia za 2 mesiace, odchádzajú a že super sajta. Dokonca s tým našim partnerom ťaží Bitmain, že priamo Bitmain so svojím 40 MW je na jeho sajte, na druhej sajte je Kanán, čiže akože ten chalanisko je, že tip-top. No. Takže celkom akože, že tiež by som tam nešiel, keby ideme že na zelenej lúke, že to si netrúfnem vôbec a ešte to božne akože s klientským kapitálom, vieš, alebo od investora to vôbec. Ale práve preto sme tam išli robiť fakt, že silný due diligence, stretli sme tam asi 6 rôznych potenciálnych partnerov, čiže sme tam non-stop proste x dní behali, stretávali sa, presúvali sa. Takže uvidíme. Takže krajina, kde teraz skvíta biznis, začína sa to tak nejak... Uvidíme, vravím, ešte nie je to úplne rozhodnuté, ale je to veľmi tesne pred rozhodnutím a vyzerá, že uvidíme, ak tento diel už je po BTC Prague, tak už sa to rozhodlo, ale vyzerá, že do BTC Prague pôjdeme už aj s ponukou do Etiópie. Hej. A elektrika? V porovnaní s Paraguajom? Lacnejšia. Vieš sa dostať akože úplne v náklade, ale musíš investovať a teda 4 centy sú že najnižšie, čo sa vieš dostať. Hej, čiže dobre. Tam sa už nedostaneš v Paraguaji, to už je minulosť. To už není dneska. Čiže Paraguaj narástol tým, že majú mining tarif, tak už tie ceny nie sú až tak sexy, ako bývali. A my by sme tam radi škálovali, len teraz na to hydro, čo tam máme, nemáme už kde škálovať, lebo tá sajta je plná. Takže čakáme, kým Penguin zase postaví novú sajtu, to môže trvať 2 roky a teda. Ale Etiópia, majú tam obrovské gigawaty prebytkov vody, takže Etiópia teraz začína byť že veľmi sexy. A dosť veľa minerov tam ide teraz. Ja som tuším pozeral, že existuje na to nejaké zariadenie niekde na nejakom odľahlom poli, ja neviem, to bolo taký ako keby obrovské závažie a
oni to vlastne ako keby vystrelia a akože zdvihnú pomocou tej elektrickej energie a potom to padne a tým vlastne vybijajú takto tú energiu, čo majú prebytkovú. To sú, neviem, či nemyslíš gravitačné batérie? To viem, to je iné. To je iné? To je iné. Tú gravitačnú poznám, že ono vlastne dvíha nejaké závažie, dvíha, tam si ukážeš tú energiu a potom ti to stiahuje dole. Ale toto bolo normálne na nejakom opustenom poli a tam normálne to vybíjali, že on tak, lebo mali toho prebytok a neviem už, čo to bolo. Môže byť. To kľudne môže byť aj Etiópia alebo nejaké iné krajiny, ktoré majú hydro, lebo oni nevedia, čo s tou elektrikou. No. Oni vyslovene sa bavili aj tam s ľuďmi, čo aj poznajú ministrov a tak, že vlastne Etiópia teraz veľmi dáva peniaze do rozvoja zdrojov elektriky, hlavne hydro, ale v Bčku musia ísť do toho, aby rozširovali grid, lebo nemajú tam dobre urobené ako ten grid, vieš, to je tie prepojenia. Áno. Takže napríklad tam, kde sa vyrába elektrika, tak tam nemajú spotrebu. Takže oni sú teraz veľmi otvorení ťažiarom a pre nich toto je inak úplný paradox, že to je sranda, že keď chodím po tých krajinách, tak každá krajina má nejaký iný dôvod, prečo sa tam oplatí ťažiť. A napríklad, že Etiópia je fascinujúca v tom, že oni majú extrémny problém sa dostať k zahraničnému kapitálu, alebo k zahraničnej mene, k dolárom. Aha. A že tam každý veľký podnikateľ, ktorý že už je relatívne veľký, či už developer a podobne, tak vlastne, že sa stane exportérom kávy, nie preto, že by chcel robiť kávu, ale káva je najlepší spôsob, ako sa dostať k dolárom a tie doláre potom používa na to, aby kúpil okná, aby mohol dostávať nejakú nehnuteľnosť. Čiže ty ideš v Addis Abeba a pozeráš na tie budovy a teraz tam je milión nedostávaných budov. Ja sa pýtam, že to sa ešte stavia alebo čo? A oni, že ne, že väčšina z toho normálne, že zastavená na roky, lebo tí ľudia nemali normálne, že nemali peniaze na to, oni mali lokálnu menu, ale tu nikto nechcel v zahraničí, a oni nemali zahraničnú menu, nevedeli sa k nej dostať, aby mohli kúpiť okná, tehly, betón a tak ďalej, tak ďalej. To teraz som počul taký nejaký príbeh, kde v 67. to u nás bolo, že Škodovka potrebovala kúpiť počítač. Ale, no ja kúpiš počítač. Tak oni to spravili tak, že postavili nejaké Škodovky, dali ich do Rakúska, ale tam ich nemohli predať, lebo nemôžeš predávať. Tak vymenili ich za ovocie, to ovocie predali, za to utržené si potom kúpili počítač. Barter v praxi. Hej, že úplne takto to celé obišli. Ty vole. To je halus. No a paradoxne vlastne, že najväčší príjem pre Etiópiu dolárov je aktuálne káva, ale teraz keď sa zapoja nejaké sajty miningové, ktoré sú ready, tak najväčším príjmom pre Etiópiu dolárov bude mining. Čo je úplná halus. Čiže preto aj tá vláda je v tomto celkom taká, že relatívne podporujúca, alebo mení sa to vnímanie toho miningu, lebo oni zistujú, že ty košek, my vlastne sa vieme dostať k dolárom zrazu, lebo oni ťa nútia ako minera platiť dolármi za elektriku. A nie tými lokálnymi birmy. Takže veľmi fascinujúca geopolitika a tá lokálna ekonomická situácia spôsobuje, že naozaj tá Etiópia vie byť veľmi zaujímavá na mining. Aj na najbližšie roky. Takže uvidíme. Nebola nejaká takáto krajina, taká nejaká malinká, Mianmarska, alebo takáto nejaká, čo... Bhutan? Nemyslíš? No, asi. Bo Bhutan si ťaží. Ťaží sám pre seba. Áno. Oni si takú akože tak podpultovo under the radar, ale oni si ťažia, že vraj vo veľkom, nevie sa presne, že koľko, lebo nie sú úplne o tom akože verejný, ale že vraj Bhutan si ťaží z vody tiež akože že bomby. Bomby. Viem, že pre štát. A zaujímavé to bolo ešte v Iráne pár rokov dozadu, lebo v Mešiti mali zadarmo elektriku. To som myslím, že aj v podcaste spomínal, že pod Mešitami najväčšie farmy. Áno, a potom oni zistili, že nejaké hrozné odbery to má. No? Áno, je to halus. Takže, ale poďme naspäť od miningu k tebe, lebo si tu náš host, takže mining niekedy inokedy rozoberieme, ale ďakujem, že si mi pripomenul akože takéto zaujímavosti z Etiópie. Čiže ty sa dostal tak k tomu Bitcoinu, fascinovať ťa mining. No ako vyzerá dnes tá tvoja bitcoinová cesta alebo ten tvoj bitcoinový život? Že máš rodinu zároveň? Áno. Tak možno povedz, že či ten bitcoin a celkovo jeho aspekty ti nejakým spôsobom aj pomáhajú alebo zmenili názor na výchovu detí, na vzdelanie, na nejaké iné aspekty života? Vieš čo? Na nejakú výchovu možno hej z toho pohľadu, že viem, ako funguje ten systém, ako fungujú peniaze a ako majú hodnotu. Ale myslím, že ešte dcera ešte nie je taká stará, aby to pochopila, ale určite je to veľmi rád vysvetlím. Koľko má rokov? Teraz bude mať 7 v októbri. Okay. Aj vďaka tvojej knihe, ktorú tá je úplne top. Akože pre pochopenie takého človeka, čo vôbec nevie, o čom je Bitcoin, aj dospelého, taký ako keby úvod, tak to je paráda. Ja ešte poviem teda,
moja kniha, že nie je to úplne moja kniha, teda pre poslucháčov, že ja som robil slovenský preklad. Kiež by som napísal ja takú perfektnú knihu, je to knižka Bitcoinové peniaze a napísal ju Michael Karas, čo je inak bavíme sa o rodine, on je rabín a má myslím, že 7 alebo 8 detí. A keď som mu písal, že hej Michael, že lebo už keby vypadol z tej Bitcoin komunity, tak som bol taký, že Michael, čo sa deje, lebo chcel som si nejaké anglické knižky akože objednať a on že počudušky, že akože mám veľa roboty s deckami. A že koľko máš detí, že 8. Ja že aha, tak to sa nečudujem úplne, že OK, chápem. Takže Michael vlastne napísal knižku, ja som preložil slovenskú verziu, mne sa strašne zapáčila, takisto jak hovoríš a som rád, že sme takto dostali na slovenský trh. Brains urobil českú verziu, takže za mňa táto knižka normálne sa musí šíriť. Paráda. A urobil som vlastne aj metodiku, ako s tou knižkou pracovať na školách, teraz ju chcem updatenúť, takže potom to aj nejak dám vedieť a verím, že sa to nejak viac, tá knižka ešte rozšíri práve na školy a medzi rodiny, takže super, že učíš svoju dceru. Ja som si asi kúpil možno 10, možno viac a vždy niekomu, akože ako darček. Super. Takže niekde posúvam. Takže tak a pre mňa Bitcoin v súčasnej dobe je nejaká taká poistka toho, že čo zarobíš, tak ti to udrží hodnotu. Lebo v dnešnej dobe v podstate všetci vieme, že peniaze hodnotu nemajú, furt strácajú a je to také šetrenie do budúcnosti a možno na ten dôchodok, keď akože niekto, kto má v súčasnej dobe, ja neviem, 40 rokov, možno 35 a myslí si, že bude mať nejaký v živote dôchodok u nás, no tak na to môže zabudnúť. Že proste čo si neodložíš, čo si nenašetríš, to nemáš, takže pre mňa je to ako keby taká zábezpetka na ten dôchodok, že vždy, keď mám pár peňazí navyše, tak si kúpim nejaké satoshi a myslím si, že pri tom, ako je postavený Bitcoin, on na hodnote nebude strácať. V podstate on nestráca. Jeden Bitcoin ide hore iba vlastne fiatovo a iba kvôli tomu, že fiat ide dole. Takže tam ti to krásne ukazuje a keď sa nad tým aj človek zamyslí, že v podstate ty tu tvrdo drieš na tom Slovensku a od nevidím do nevidím. Nielen na Slovensku, to je všade. A zarobíš proste peniaze, to málo, čo zarobíš, lebo ty zarobíš mnohonásobne, koľko, 2,5 krát viac. Hej, keby superhrubná mzda, keby tí ľudia si to uvedomovali, že v podstate oni nezarobia to, čo dostanú na účet. Keby akože... Vytvoria oveľa viac hodnoty, než reálne. Áno, ale nie sú si jej vedomí, lebo jeden závažný, akože keby chcú niečo zmeniť niekto a dokážu to, pre mňa je to, že by spravili taký zákon, že tebe by chodila superhrubá mzda priamo na účet, s tým, že sa tých peňazí nemôžeš dotknúť, iba svoje čistej a pekne by si videl, ako to odchádza, hej? To by bola facka. To by bol proste, akože možno pre niekoho nie, lebo hrozne veľa ľudí si to neuvedomuje, že v podstate my tu budujeme tento štát a ten štát sme my a v podstate je smutné, že dneska to je tak, že tí politici my si ich tam volíme, ale oni tam nie sú kvôli nám, oni sú tam kvôli sebe, aby sa zabezpečili, minali naše peniaze, ktoré my tu robíme tú hodnotu a potom ešte čím ďalej sa zvyšuje inflácia, tak tebe ostane asi čo. Ale najzaujímavejšie inak na tom ešte je to, neviem, či to platí aj u nás, ale v Čechách centrálna banka, tak tuším jeho zamestnanci majú zvýšený každý rok plat o infláciu. Ale čo? A v podstate to som počul. Ale neviem, či to platí aj u nás. Myslím si, že nie. Alebo takto, nepočul som o tom na Slovensku, ale v Čechách som to počul, že ČMBčka to tak má. No. Áno. Akože to je veľmi zaujímavé, že... Stará o svojich ľudí, ale len o svojich ľudí. Takže je to tak. No. Takže halus, no akože fakt tá superhruba, toto si málo ľudí uvedomuje, že vlastne sa tá superhruba je vlastne to, čo ty vytvoríš reálne, že to, čo je zamestnávateľ za teba ochotný zaplatiť, aby mu stále business case vychádzal, ale ty z toho uvidíš máličko. A samozrejme potom argument je, že áno, ale tak z niečoho musíme stavať cesty. Áno, akože, no ale aj k tomu sa môžem vrátiť, že kto by staval cesty, ale aj keď si zoberieš, že ešte z tej čistej, napríklad dostaneš liter, ale z toho ty ešte platíš ďalšie dane, platíš z toho 20% DPH, už zdanené, daníš ďalej a napríklad sú veci, ktoré ako nakúpíš a už sa raz zaplatil za ne DPHčka, ale kúpiš to druhýkrát, tak zase z toho platíš DPHčku. Je to paradoxné. Keď sa to celé zdaní, no OK, niekto musí stavať cesty, nemusí, však v Paraguaji tam viem, čo je vlastne tá... Menoniti? Áno. Aj keď ja si myslím, že
u nás by to fungovať nemohlo, lebo to je tá nátura tých ľudí. Neviem si to predstaviť, že... Veľmi závisí od kultúry, akože súhlasím, že značný podľa mňa benefit, a chcem sa ísť do toho Paraguaja za tými menonitmi pozrieť, ja som ešte osobne nebol. Vtedy, keď som bol v Paraguaji, tak som mal krátku vizitu a museli sme ísť mining riešiť a tak, lebo to je tak na severe viac, ale určite to je tou kultúrou, oni sú veľmi ako nábožensky založení. No. Sú riadni driči, oni vlastne generujú obrovskú časť HDP aj Paraguaja, alebo značná časť napríklad mliekarenskej výroby, živočíšnej výroby, rastlinnej, tak je práve pochádza od nich, že oni sú akože super farmári a tak ďalej. Ale tiež som počul od viacerých, že vlastne kultúrne oni sú výrazne iní než latinskoamerickí alebo než Paraguajci a celkovo Latinos. A toto spôsobuje to, prečo oni akože tak drú a respektíve úplne inak sa pozrieme na život. Takže tiež si netrúbam povedať, že či keby zmeníš systém kdekoľvek na svete, či už u nás alebo celkovo v Európe, na niečo slobodnejšie, bezštátnejšie, tak či by to nebol akože krok späť v tom, že tí ľudia by skočili do niečoho neznámeho a podľa mňa to potrebuje byť nejaký taký kontinuálny prechod. Ale ťažko povedať, ako vidím pre a proti oboch prístupov. Určite, akože, asi neviem, akože u nás neviem predstaviť fungovanie bez štátu, lebo keby takéto niečo nastalo u nás, tak tí ľudia teraz musia platiť dane, lebo idú sedieť. Potom by nemuseli, iba keby chceli, tak by neplatili vôbec. Vieš čo, ja s týmto mentálne, alebo takto, to som sa bavil s viacerými ľuďmi, alebo aj mám také mentálne experimenty na tom, že tiež si myslím, že na začiatku by nikto neplatil dane, lebo keby sa dane zrušili, že mentálny experiment, že čo keby sa dane zrušili? Moje by bolo, že ľudia ich nebudú hneď platiť, že normálne to je, že bomba, mám viac. Áno. Ale teda mám viac, tým pádom viac začnem spendovať, viac začnem míňať. Čiže do tej ekonomiky sa tie peniaze aj tak čiastočne dostanú. A teraz, podľa mňa systém bez daní nemôže fungovať vtedy, ak máme verejné statky, lebo potom kto by ich financoval? Niekto by musel vytvoriť crowdfunding napríklad na rekonštrukciu cesty, verejné osvetlenie a tak ďalej. A teraz kto má na to právo? No mal by mať na to právo majiteľ toho aktíva, čiže toho pozemku, a on by mohol urobiť, že OK ľudia, tak ja by som aj tu postavil nejaké to osvetlenie, bude stáť 10 000 eur, nebudem ich len tak dávať, lebo však budete všetci z toho benefitovať, ale poďme robiť crowdfunding a keď sa to vyzbiera, tak ja to postavím, budem mať na tom 10% alebo 20% hrubú maržu, bude transparentný a teraz ľudia zbierajte sa. A vôbec prejsť k tomu konceptu, aby ľudia boli ochotní, že aha, vlastne aký chcem mať osvetlenie, že musím sa na to vyzbierať, tak toto je podľa mňa ten mentálny problém sa k tomu dostať, lebo my si myslíme, že vždy to niekto iný zaplatí. Len je to z našich daní. A vieš, aj keby si to platil, my sme u nás nastavení tak, že mne zdochla sliepka a susedovi 2. A teraz ja prispiem na svetlo a hen tam 5 susedia neprispejú, ale budú ho tiež využívať, lebo sa to vyzbierali. A príde nejaká ďalšia zbierka, prečo by som ja mal platiť? Vieš, oni sa, takto sa k tomu, akože my sme tak náturovo nastavení, že preto si neviem predstaviť, ako by toto u nás mohlo fungovať. Keď si zoberieš napríklad nejakú bublinu bitcoinerov a takto rovnako zmýšľajúcich ľudí, tak v nejakej bubline by to určite fungovať mohlo. Takisto ako u vás. Hej? Prospere, fajn. Ale centrálne to nejako na veľkom území štátnom takto nastaviť, to si neviem predstaviť. Ono určite aj takéto bezštátne setupy a súkromné governance modely fungujú oveľa lepšie na menších územiach. Úplne som za to. Dám ti jeden zaujímavý tip, že ako by to mohlo fungovať a čo v Prospere sa experimentuje s tým, aj to tam už bolo aplikované. A to je v podstate crowdfunding model, ktorý veľmi pekne eliminuje tento problém čierneho pasažiera. To je to, čo si vlastne ty povedal. Ak niekto o tomto, že chcel by sa viac dozvedieť, a tiež odporúčam, neviem, či si čítal knižku Pokrok bez povolenia od Roba Chovanculiaka. Myslím, že som to mal rozčítané, mám veľa kníh rozčítaných, 20-30 strán. Okay. Potom skončím, ale tak tomu nedostanem. Poznám, úplne to isté aj u mňa. Ale veľmi odporúčam, Pokrok bez povolenia, on vyslovene, že ako crowdfundingom vieš riešiť verejné statky a eliminovať tento problém čierneho pasažiera, že ja sa nebudem zbierať, že však vlastne oni to budú mať zadarmo. Tak teraz, jeden spôsob je, tam to popisuje Robo, ale dám ti druhý, ktorý je zaujímavý a to sa v Prospere využilo a fungovalo to super. A teraz, Prospera, bolo tam také územie, kde predtým stal jeden dom, zrušil sa, bolo tam také ruinovisko. A teraz ľudia chodili okolo a však poďme to nejak zveladiť. A Prospera, že dobre, ale nás by to stálo nejakých $5,000. A my ich nechceme len tak platiť, lebo to je ako kvázi verejný priestor. Tak poďme sa na to vyzberať. Ale tu bol ten háčik zaujímavý. Prospera povedala, $5,000 sa musí vyzbierať.
ak sa nevyzbiera tých 5000 eur do času X, tak my ako vyhlasovateľ tohto crowdfundingu každému z vás, ktorí prispeli, vrátime peniaze a 10% naviac ti dajú ešte. A teraz zamysli nad tým incentive modelom. Že teraz, ty dáš povedzme, že 250 eur a povieš si, že benefituješ, ak sa to nevyzbiera, tak nech 200. Dáš 200, ak sa to nevyzbiera, dostaneš 220 naspäť. Ano. Za krátky čas. Super deal. 10%. Nádhera. Ak sa to vyzbiera, tak vlastne dostal si to, čo si chcel, lebo ty si vlastne chcel mať ten zvládený priestor. Zároveň ten vyhlasovateľ ide do rizika, čiže on musí nastaviť taký budget, že nebude to úplne ustrelené do nebies, lebo ľudia si povedia, tak toto sa v živote nevyzbiera, lebo proste toto vieme urobiť za 5 000, ty si dal 20 000, tak naschvátané peniaze dám, lebo som si istý, že na to nevyzbierajú ľudia a dostane svojich 10% naviac. Hej? Čiže vyhlasovateľ toho crowdfundingu je motivovaný to urobiť tak, aby to dávalo zmysel. On si tam dá transparentne, že chcem na to mať plus 20%, lebo naša robota, starosti a teda. Ľudia povedia, že OK, 20% je fair, zaplatím ten crowdfunding a ten outcome, to je čistý win-win. Ak sa to vyzbiera, tak vyhlasovateľ Prospera zarobila 20%, priestor sa zveladil, ľudia dostali to, čo chceli a keď sa to nevyzbiera, tak do rizika ide Prospera, lebo posrala jak to vyhlásenie a človek benefituje. Za mňa, že nádherné riešenie. No paráda. A toto by si vedel normálne aplikovať v komunitných rozhodnutiach v rámci nejakého malého drobného spoločenstva a zrazu vlastne každý tam má nejakú incentívu. Lebo ak tam nedáš tento vlastne model, že človek vie zarobiť, tak potom každý si vie vyhlasovať crowdfunding a teraz nevyzberá sa, tak nevadí. Nevadí, tak proste OK, vrátim peniaze, len tak bez ničoho a ty ako investor, alebo ako vyhlasovateľ vlastne o nič si neprišiel. Zrazu máš skin in the game. Hej? Hej, to je veľmi rozumné. No, takže môžeš šíriť a vravím, Prospera to aplikovala a fungovalo to a nádherne urobili normálne takú krásnu trávičku tam dali, vyzbieralo sa to, ľudia boli nadšení, teraz tam venčia psi, čiže perfektne. Normálne, že fungovalo Prospera sa o to akože ďalej stará. Áno, mali tam nejaký taký, že nejaký ongoing model, hej. Okay. Lebo oni v rámci areálu akože majú svojich záhradníkov, ktorí polievajú a len ho tam pošle. To nie je zase nejaké obrovské územie, hej, to bol proste keby jedna záhrada taká, kde bol predtým dom. Takže zaujímavý mechanizmus, hej. A vravím, a ďalšie spôsoby, tento nebol popisovaný u Roba Chovanculiaka, ale podľa mňa to ešte lepšie, než to, čo Robo popisoval. A jednoducho takto sa dá vlastne, podľa ten voľný trh to vie vyriešiť. Že my tie mechanizmy tu už dnes máme, len podľa mňa kultúry na to nie sme úplne ready a nevieme, že také niečo sa dá. Vieš, pokiaľ nevieš, že takýto model sa dá aplikovať, tak si povieš, že na verejné osvetlenie na cesty nevyzbierame sa. A zrazu keď vieš, že počkaj, že existuje model, tak už aj bežný človek by vlastne začal zvažovať, že počkaj, že by sa to dalo nejako. Čiže podľa mňa tá edukácia je veľmi úzko spojená s tým, že aj ten bezštátny model by bol schopný po nejakom čase fungovať, lebo ľudia by si zvykli, že chcem mať osvetlenie, tak musím dodať nejaké peniaze. Chcem mať bezpečie, prispejem si na túto nejakú domobranu alebo na nejakú súkromnú políciu. Hej. Takže dá sa to. No, super, čiže bavili sme o tom, o tvojej ceste Bitcoinom. Čo sú také veci, s ktorými sa ty stretávaš u svojho okolia, známych, rodiny, že sa ťa pýtajú, niečo, čo sa také stále opakuje a musíš ty vysvetľovať znova a znova? Myslíš v rámci Bitcoinu? V rámci Bitcoinu, že také akože nováčikovské veci, ktoré sa ti opakujú a že ako ich vysvetľuješ? No, rozmýšľam, že či... Mám takých známych, že ktorých to začne zaujímať, tak ja im iba dám nejaké linky, že tu máš toto. Čo posielaš inak? Daj tip. No inak však Peťo kvôli tomu, že som mu poslal linky, čo potom zatiaľ. Vážne? Hej. Wow, Peťo, pozdravujeme ťa. No, takže on tiež mi zavolal, že chce si niečo kúpiť a neviem čo si má kúpiť. Nie, tu máš linky, tu máš linky, a vypočuj si to, naštuduj si to, za týždeň si zavoláme a môžeme o tom hovoriť reč. Cool. No on mi volá, že ja som si kúpil už letenky a idem za Duškým. Nejako rýchlo. To si pamätám, že on veľmi rýchlo konal, že si párkrát zavolali a on bum, no. Ty kokos, dobre. Vieš čo, zvyknú ma ľudia oslovať, že keď stupne cena, lebo to je v médiách, je to všade. Áno. Ale v podstate teraz prvýkrát ma tak zvykli oslovať, nie kvôli tomu, že čo to je Bitcoin, ako kde ho kúpim,
ale oslovovaný s tým, že kde ho môžem predať. Ako ho predať. Že toto bol prvýkrát, že... Že chcú už ako cash outovať, že už áno, že proste niečo majú nakumulované a chcú zobrať nejaký zisk, lebo si potrebujú nejaké iné veci zaplatiť. Takže tak som ich teraz odporúčal, že čo, kde, ako, ešte ako fungujú bitcoin-maty, po prípade vexláci. A keď to máš KYC kúpené dobre na burzu, tam predáš a môžeš zaplatiť teraz koľko 35 alebo 40%, tak si vyber, že čo, že jak. No, toto je nešťastie, že keď chceš predávať, ako nám si zarobil, tak si akože v profite, tak potom platíš dosť. Ja vždy odporúčam ľuďom, že tešte sa, keď cena padne, pretože čo môžeš urobiť, jednak to, že Black Friday na Bitcoin je jedna vec, ale čo môžeš urobiť, že ak si kúpil KYC, tak uzavreš ten KYC cyklus v strate, neplatíš daň, dojde ti cash a rovno za to nakúpiš. Okay. Bum, presne tak. Čiže najlepšie. Toto niektorí ľudia, že čo, že to vážne? Toto môžeme, že áno, že vyhni sa. Krásne prepadne to 80% strate, predaj. Presne tak. A hneď to nakúpiš naspäť. Presne, my Bitcoin, my nájdeme radosť, aj keď to rastie, aj keď to klesá. Áno, určite. Krásny život. Aj keď ja neviem, ja si myslím, že není zlé mať aj KIC, aj no KIC, ten Bitcoin, lebo jak tu máme všetky tie regulácie, ak sa teraz do toho motá Amerika, príde Mika a po Mike prídu zase ďalšie regulácie, podľa mňa bude čím ďalej, tým väčší problém dostať ten Bitcoin do systému. Hej, akože môžeš ho na ulici predať za cash, čo spravíš s tým cashom? Hlavne ak proste niekto škrečkuje a čaká na to, že ten Bitcoin bude stať veľa a potom na ňom zarobí, ale jak sa zbaví? Hovoríš, že sa ti môže stať, že už potom nevieš ho ten bez KYC dostať. Áno, akože hej, možno blbý príklad, ale napríklad vo Švajčiarsku a je to asi blbý príklad, ale tam sú už ceny nehnuteľnosti také drahé, že oni ich nemajú komu predávať. Lebo nikto to nekúpil, to je také drahé, takže ich už iba prenajímajú. Takže možno niečo podobné, to je, ale v podstate, keď niekto bude mať hrozne veľa no KYC Bitcoinu a bude ho chcieť zameniť po malých čiastkách, ale nikdy ho akože neminie. Chápam. Keď sa nechce vysťahovať. Áno, súhlasím. Ja si myslím, že, lebo aký je môj nejaký pohľad na to, je, že buď sa rozbehne to, že vieš kolateralizovať Bitcoin, napríklad cez Firefish, že vlastne ani ho nepredáš, síce sa kicneš už, ale vlastne nebudeš riešiť daň, lebo vlastne iba si dáš pôžičku a z nej budeš fungovať. Áno. To je jeden spôsob. Akože takto sa dá, ale a však o tom sme sa bavili teraz na tom meetupe, čo bol, že ak ty do Firefishu vlastne dáš nejaký Bitcoin, ktorý máš no KYC, tak ty sa na tej zmluve priznávaš, že si jeho vlastníkom. Áno. Hej, a už to môže byť možno nejaký impuls. Už si ho dostal do systému. Dostal si ich do systému, nie je tam písané asi na tej zmluve, to som riešil s Firefishom, že nepíšeš tam, že na tejto adrese to držím, alebo takto nejak, ale viem, že aj Firefish teraz chce prechádzať na nejaké vyššie čiastky a sami hovorili, že sme nútení legislatívou, že musí to byť kicnuté. Chápem. Ono vždy takéto Firefish, toto vždy rátam, že to bude kicnuté, lebo keď ti prídu nejaké peniaze a štát by dohľadával, odkiaľ máš tú pôžičku, tak sa dopátra k tomu, že je tam nejaký Bitcoin za tým. Ale vieš čo, akože súhlasím s tebou v tom, že ten non-KYC Bitcoin sa môže ťažšie dostávať do systému, lenže nepodom príde, že ten systém, že ak toto už bude tak ťažké, tak ja už v tom systéme nechcem fungovať, že ja už radšej sa zoberiem a chcem ísť inde. Že normálne, že podľa mňa je to o tom, že dokiaľ my ľudia necháme na seba tlačiť a necháme sa zatlačať niekde do kúta a budeme sa báť, že bože, však ja ten Bitcoin musím kúpiť cez KIS, lebo inak vlastne nebudem ho môcť používať. A to je smutné. To je za mňa ako, že to je, že prehrávame. Áno, hej, ale keď sa to pozerá z hľadiska toho, že štandardy, ako sú tu nastavené v Európe bezpečnosti alebo niečoho, sú úplne inde ako, ja neviem, v Južnej Amerike. Hej, a keď tam ideš, tak kvázi je to bezpečná krajina, ale v rámci Európy, keď sa pozeráš, tak ani nie, lebo tam vidíš ľudí so samopalmi a neviem čo. Súhlasím. Už len keď ideš do Egypta, tak tam vidíš ľudí so samopalmi, proste sú tam nejaké zátarasy, alebo vidíš len tak, že je nejaký vyhoretý kamilón cez polku cesty, čo je u nich normálka, lebo tam sa to neoplatí ani odpratať, tam sa predajú kamiony, ktoré majú 1 000 000 kilometrov, tam to ešte prejazdia, keď neprejazdí z hory a kúpiš si ďalší. Áno. A my na to nie sme zvyknutí, že aby si ešte odišiel
do takejto krajiny, keď by si mal veľa toho bitcoinu, akože kvázi nebezpečne z pohľadu možno Európana. Áno. A tam ide žiť, že je to také... No, nie je to pre každého. Jasné. Hlavne, keď človek má rodinu. Presne tak, úplne súhlasím. Za mňa akože ja verím v to, že krajiny podobné ako Salvador budú adoptovať Bitcoin a budú sa zbezpečňovať a ak Salvadoru IMF-ko alebo World Bank alebo niekto neklepne výrazne po prstoch, čo aj to môže hroziť, tak podľa mňa niektoré iné krajiny už hrozí, že sa inšpirujú tým modelom a že budú nasledovať ten Bukeleho akože spôsob, že ako je bezpečná krajina, bitcoinery prídite, dokonca vám dáme pasy, hej, že teraz rozdávajú 100 000 či koľko pasov. Takže podľa mňa tá jurisdikčná arbitráž bude fungovať stále, že ak začnú byť daňové peklá a KYC peklá, kade po svete, tak podľa mňa začnú vznikať ten trh, ako to ekvilibrium sa nájde, že bude viac tých rajov, KYC rajov a daňových rajov. Áno, lebo tie krajiny potom môžu ísť hore. V tomto, presne tak, že poďte sa im bohatí ľudia, u nás máte normálne dane alebo nulové dane a sme už ďaleko od toho, aby každý deň tu zamieralo 100 ľudí. Presne tak. A zároveň nemusíte kicovať a všetok svoj bitcoin, alebo proste niektoré veci budú proste bez KYC. Takže uvidíme, no akože za mňa chcel by som svojou aktivitou pomôcť k tomu, aby sme akože nepoklákli nad tým veľkým regulátorom a nepovedali, že aha, tak radšej si budem kúpať kit Bitcoin, lebo potom ho nebudem mať kde spendnúť, že za mňa by to bolo že smutný výstup z toho, čo sa tu 15 rokov buduje, hej. Že skôr som za to, že vymyslieť to tak, aby sme nemuseli, aby proste boli spôsoby, ako aby sme si zachovali hotovosť a mohli to proste vexlovať medzi sebou a za ten cash a ten potom používať, že prišlo mi to veľmi smutné sa ako nejak tak ako teraz zmieriť s tým, ak chceš si šporiť do toho Bitcoinu, tak teraz je ten vhodný nástroj, tie ETF-ka, kde v podstate môžeš to mať... Ale nesporíš, vieš, nedržíš to. Áno, nedržíš to. Ale pre tých bežných ľudí proste ten Bitcoin, vieš, není pre každého. Nie každý proste chce byť sám sebe bankou, lebo toho není schopný. Lebo potrebuje mať niekoho nad sebou a radšej nech to má takto kicnuté a niekto sa mu o to stará s rizikom, že mohol by to kráchnuť, môžem prísť o všetko, ako keď si nasporí veľké množstvo a proste stratí kľúče. Alebo neviem. Alebo to pošle niekde na zlú adresu. Lebo ono to nie je také jednoduché a chápem, že plno je takých ľudí, ktorí to dokážu, ale to je to, čo chcem povedať, že nie je to pre každého. Nie je to pre každého. Súhlasím s tým, že nie je to pre každého. Zároveň, ja si myslím, lebo s tým, čo sa stretávam, keď ľudia za mnou prídu, že prišli o krypto, alebo väčšinou nalete nejakým skémom, tak častokrát vidím, že ten človek musí prísť o peniaze, aby sa niečo naučil. A my keď znova že si povieme, že nie je to pre každého, tak radšej im odporúčame aspoň nejaký ETF spôsob, že sa zväzú na cene, že aspoň zarobia, tak podľa mňa, že ten obrovský benefit Bitcoinu, ktorým je ten tlak na tú seba zodpovednosť, alebo zodpovednosť nad svojimi dátami, kľúčmi a podobne, že to úplne eliminuješ, lebo stále tam bude obnoviť si hesielko do nejakého brokera a podobne. Že ja som normálne skôr za to, že tomu človeku vysvetliť rizika a jasné, že nie každý tam pôjde, ale zas nenechať ich len tak, že teba odhadujem, že to nedáš, tak radšej ti dám ETF-ko. Že radšej toho človeka jasne, že pozri, človek, no ja s ním zahrkám, že dáš to, že dávajú to mamičky na materskej, dávajú to 80-roční páni, hej, môj klient Peťo, 82-ročný. Áno. A proste trápi sa chudák, ale ide proste, snaží sa. Vieš, áno, ale to je ten jedno jeho zápalenie, ten záujem o to. Áno. Hej. Určite, že sú takíto ľudia, ale no... To už lepšie ako ETF-ko mi príde, že to už to už nechaj kúp na burze a nechaj tam. Vieš, lebo to riziko je viac menej to isté. No počkaj, my sme teraz aj na meetupe bavili o tom, že ETF-ko v podstate... Oslobodené od dane, toto asi myslíš. Áno. Okay. A keď o to prídeš, tak niekto to prebere a viac menej tam je to trocha jednoduchšie. Ale keď krachne burza a prebárs máš tam jeden bitcoin a oni ti ho musia predať. A keď ti ho predajú v zisku, tak a vrátite nejakú časť toho, ale to je jedno, tak asi podľa týchto, čo máme teraz pravidlá a zdaňovanie, tak ty by si v podstate mal zaplatiť daň z toho, čo ti predali. Súhlasím. Akože ten je trocha zložitejšie. Nuance toho ETF-ka, myslím, že to stále akože správa sa to ako
ako cenný papier, ako akcia, ktorá je tu po roku, vlastne neplatíš daň ako fyzická osoba? Myslím, že teraz neviem, alebo nejak tak málo, nejakých 5-7%, neviem, o je tam nejaká, hej? O ETF-ka som sa nejako, alebo keď držíš 12 mesiacov, tak asi nula. Myslím, že je tam nula. Je asi, mám dojem, že to správa ako akcie, ktoré tiež po roku držania, keď predáš, tak neplatíš z nich daň zo zisku. Uh-huh. Ale až tak som sa o tej ETF-ka nezaujímal, lebo snažím sa ľuďom, že ak sa ti páči filozofia Bitcoinu, tak nedrž ETF-ko. A podľa mňa tam som akože zladený. A zároveň súhlasím aj s tebou, že Bitcoin, áno, no je to veľké prebranie zodpovednosti, čo nie každý je na to pripravený. A je to škoda, no. Áno, ale vieš, aj na začiatku sme sa bavili o tom, že aké je všetko jednoduchšie, ako je všetko zjednodušované a ten Bitcoin je zložitý a ľudia nemajú čas ho študovať, alebo takí, ktorí o to nemajú. A zároveň nemusia ho podľa mňa, vieš, podľa mňa nemusíš ho študovať tak, jak my, ktorí sa tu v tom ňúrame, jak, vieš, to je podľa mňa, keby sme mali podcast o internete a o tom, jak sa presúvajú pakety a úplne sa na tom fičíme a proste, že wow, že TCP, IP protokoly a potom nejaká Instagramová hviezda si proste iba scrolluje Instagram, zarába na ňom a je to úplne stačí. Áno. Hej? A to je podľa mňa to isté aj s Bitcoinom, že my sa tu síce rípeme v miningu a v blockchainoch a neviem v čom inom, ale pre bežného usera, akože stiahnuť si volitku, či už Trezor, setupnúť si ho behom hodiny, urobiť si dobrý backup, tam si dať ten Bitcoin a pravidelne si ho kontrolovať, nič. V tomto súhlasím s tebou, určite ja som zástanca takého dodržania Bitcoinu, ale proste pri tých ľuďoch to vidím, že nie je to pre každého. Jo, súhlasím. Ako, pre mňa je smutné, že poznám kamaráta jedného, ktorý, že on si nikdy nezapisoval hesla, do ničoho, lebo on vždy vedel, že zabudol som heslo, nevadí, obnoviť heslo. A vždy mu to prišlo do mailu, že normálne on password manažer vôbec a random heslo tam vždy hodil, ani si ho nepamätal na čo, lebo dá obnoviť heslo. Áno. A tento mindset, keď máš, to je veľmi krehké za mňa, že to je také odovzdanie sa tým inštitúciám. Áno, že... a hlavne v dnešnej dobe hackeri idú po dvoch veciach. To je vlastne tvoj mail, kde máš všetko. Áno. A druhá vec je LinkedIn. LinkedIn? Áno, lebo tam si v podstate sám sebou. Tam vystúpiš ako za seba. Hej, toto sú dve také podstatné. A zober si ten mail, že ja neviem, hoci čo si kupuješ, dáne a možno nejaké faktúry, všetky informácie tam máš, naskenuješ si občiansky, výpis, ja neviem, z banky, kúpuješ si krypto. Ale tam vieš obnoviť všetky heslá. Všetky heslá. Takže toto sú najzaujímavejšie, napríklad to nemá dvojfaktorovú autentifikáciu na maili, no tak ako to je frajer. Tak, presne, čiže odporúčko, priatelia, dvojfaktorová autentifikácia na e-mail je kľúč, úplne musíte. Tak. A zaujímavé, ten LinkedIn som nevedel, ale dáva zmysel, čo hovoríš, že vlastne tam sme takí tí suroví my a áno, a pre mnohých akože kariérne to je tak dôležitá záležitosť. Áno, a tam proste biznisovo jedná, že všetky tieto veci, to je najzaujímavejšie. Čo sa týka akože získania prístupu k nej. Kokos, zaujímavé. Nastavím si asi dvojfaktor na LinkedIn. No. Ten myslím nemám. Na LinkedIn nemám. A moc až tak ho teraz nepoužívam, ale chcem začať viac, takže asi sa na to zamerám. No, to by som mohol. To by som mohol. Kokšo, pecka. Rudo, čo to tu máme? Doniesol si nejaké zaujímavé devicey, ešte sa vrátime k tomu gamingu. No jasné. Takže tí, čo nás pozeráte na YouTube, inak podcasty začínajú byť už aj na YouTube, priatelia, takže začíname trošku natáčať, takže môžete si kliknúť aj YouTube, takže pre našich sledovateľov to ukážeme to takéto niečo, je to Game Boy, nie? Nie. Nintendo 3DS. Áno, okay, to je 3DS, ale toto je také špeciálne, to je custom, to je 3DS Macro. OK. Lebo 3DS klasické má vlastne výkopný displej, tam hore by si mal mať ešte ten displej, no on toto bol taký chudák, čo bol oblepený... Niekto vlastne tam dal sekundové lepidlo donútra, zavrel toho a nechal to tak. To bola nejaká nahnevaná frajerka podľa mňa, ktorej priateľ gamblil túto Nintendo a ona si povedala, že dosť. Tak mu to zalepila. Mne to predával s takým príbehom ten človek, ale on bol taký rozprávkar, podľa mňa. Okay. A povedal mi, že... Akože dal rozprávku, daj. Že majiteľ v podstate nevedel prejsť Mária, tak ho to sralo, že zlepil displej, že to nikdy nebude hrať. Je to totálna blbosť. Neviem, kvôli čomu to niekto zalepil, ale v podstate kúpili sa tam nejaké náhradné diely a sa to rozbehalo a využívam to ako nejaký emulátor. OK. A v podstate nahral som ti tam teraz takú hru Hero of Bitcoin.
Hero of Bitcoin, tak povedz nám o tom, to je niečo, čo vyšlo pár mesiacov dozadu. Vieš čo, to vyšlo ešte minulý rok ako demo, to vypustili von. V podstate robí na tom jeden Austrálčan, čo sa týka softvéru a tam sú ešte nejakí pridružení ľudia a jeden Nemec, on zase má na starosti hardware. V podstate pred Vianocami spúšťali, a teraz nepamätám si platformu, vyrobili 21 špeciálnych Gameboyov, limitovanú edíciu a ty si vedel vydražiť cez Lightning, ale teraz neviem, kde to bolo. Tam to vydražil, dalo sa to dražiť. Čiže cez Geyser Fund to fungovalo. Áno, myslím, že áno. Áno, tam som to zahliadol. Áno, a jeden taký, inak sa mi podarilo zohnať tiež, takže Máš ho? Mám ho. Dobre. Mám ho ja. A hra má... Si ho mohol doniesť, by sme ho ukázali. Jej danenky. No. Škoda, nevadí. Donesem ho na kryptovestibule budeme. OK. S videohrami. Super. Takže tam ho donesem určite. Mám ešte nejaký merch ohľadom toho a takéto veci. A v lete by mal výjsť v podstate kompletná hra, čo sa pýta, tak mala by to byť limitka, mala byť s krabičkou so všetkým. A takže dúfam, že budem mať minimálne jeden kus, pár ľuďom pozháňať tiež. Super, tak iba nám stručne povedz, že čo je vlastne Hero of Bitcoin, čo to je za hru? Hero of Bitcoin je to v podstate, vychádza to pre Game Boy teraz v lete a je to v podstate, je tam Hero sa volá tá hlavná postava, ktorá v podstate príde do El Salvadoru a ide tam pomáhať vlastne s edukáciou Bitcoinu. Je tam plno postav akože vlastne z Bitcoinu, ako Sailor tam Max Kaiser som videl, áno, Max Kaiser tam, akože hrozne veľa tam je. My si na tom dali záležať a v podstate on prichádza tam pomáhať v boji proti Pucoinerom. Pucoinerom, a.k.a. shitcoinerom, ale asi pre decká to dali ako Pucoiner. Pucoiner, áno. A v podstate je k tomu taký nejaký príbeh. Tá hra není vôbec jednoduchá. Ja som skúšal hrávať na Game Boy, ale tam tiež trocha energie. Tam ťukneš a už to je dole. Okay. Takže ani to demo som nevedel prejsť. Takže nedávno som ho prešiel, asi pred 2 týždňami som si hodil do emulátoru a poctivo som saveoval ťažkými a skúšal a tak ďalej. Takže takto sa mi to podarilo prejsť a teším sa vlastne na celú hru. Dokonca tam mali... A kedy má výsť? V lete. Teraz leto, hej. No. A ja som to vlastne hodil do takého arkádového emulátoru postaveného na Raspberry Pi a berem to teraz na Fantastickú Ostravu 28. 29. júna. Čiže Fantastická Ostrava, to je čo za event? To je gamingový? To je taký anime gamingový event. A potom automat berem ešte aj na Kryptovestibul. Super. 14.9. do Žiliny. Čiže september, to znamená poslucháči, choďte na Fantastickú Ostravu, koniec júna, 29 si hovoril? Áno, 28-29 a potom Kryptovestibul september do Žiliny. Budeme tam výsť videohry TV. Super. A je možné, že v tom septembri v podstate už budem mať aj plnú verziu tej hry, lebo v lete keď vyjde, takže uvidíme. Bude možno to hrať niekde aj že online, alebo musíš mať normálne... Myslím, že som to nevidel ešte, že by to pustili online. Či musíš mať ten Game Boy? Musíš mať Game Boy, áno, najlepšie na ňom. Alebo takto sa to dá odemulovať, ale myslím, že ani to demo ešte free asi nepustili von. Ja som si to stiahol z toho kartridžu. Si blázon. A v podstate, čo bude ešte zaujímavé, tak na tej mašine budú nahraté hry od Halafiniho. V podstate málo... Povedz nám trošku o tom ešte na záver, že možno skrátke, kto bol Hal a možno ľudia netušia, že vlastne ja som tiež nevedel, dokým si mi nepovedal, že on robil hry. To bola úplne novinka. No v podstate Halafiniho asi veľa ľudí pozná, kto nepozná, je to jeden popredný, alebo bol to jeden popredný vývojár Bitcoinu. On proste asi myslím, že prvý písal na Twitter, že running Bitcoin. Mám dojem, že áno. 3. januára. Dokonca on by mal dostať prvú transakciu od Satoshiho. Áno, prvú transakciu od Satoshiho, veľmi komunikoval so Satoshim. V podstate on potom dostal svalovú dystrofiu, zomrel a on sa v podstate nechal zamraziť. Tak. Neviem, ako to bolo konkrétne, minul sme sa o tom bavili, že či ešte za života sa dáva zamraziť, toto neviem ani jak myslím, že po smrti už. Po smrti sa dáš zamraziť, takže nechal sa zamraziť, v podstate furt ten Hal, akože jeho manželka je nejako aktívna a viem, že bývajú nejaké behy každý rok. Áno. A v podstate on bol jeden z tých, ktorý sa predpokladal, že bol Satoshi. Ale viem, že nedávno vyšli nejaké veci na povrch, že akurát keď Satoshi buď posielal niečo na Bitcoin Talk, tak Hal vtedy akurát bežal nejaký maratón alebo niečo, takže pravdepodobne to on nemohol byť.
To som nevedel, to je zaujímavý fakt. No okay. A v podstate Hal predtým, než robil na Bitcoine, tak venoval sa vlastne kryptografii, PGP a ešte predtým bol vývojárom hier a vyvíjal pre A3 2600 a Intellivision a oficiálne stojí za 7 hrami, 5 hier nie je na A3 2600, 2 na Intellivision. Takže týchto 7 hier tam bude na automate, budú sa dať hrať. Sú to také akože hry ako z roku 82-83. Akože niektoré hry sú také, že... Neúplne hrateľné. No, že musíš ísť nejakým spôsobom pochopiť, že o čo tam vlastne ide. Okay. Hej. Ale niektoré sú super. Akože, Pecka. Takže dokonca som našiel na Atari H4 človeka, ktorý s ním sedel v jednej miestnosti. Vlastne bývali spolu hry, ale... ten mi neodpísal ešte. Ale videl som, že akože pred rokom tam bol aktívny, ak som mu písal. Takže... Brutál. Kokos, jak je ten herný svet s tým Bitcoinom poprepájený? Áno, je to poprepájený. A ty teraz tak vrácaš dokopy, že normálne oživuješ tú starú tú históriu tých hier a teraz prepájaš to aj s Bitcoinom. Teším sa z toho veľmi. Ja som tie hry napríklad, ja som ich zháňal po celom svete, lebo som si zohnal nejaké 4 sety. Dva som poslal do sveta, alebo originál celé komplet krabičky, ale tiež Anglicko, Amerika, dokonca z Venezuely som kupoval. Ale čo si kúpil z Venezuely? Vieš čo, 2 hry som kupoval, dokonca boli ešte originál, boli zabalené. Aha. Ešte neboli nikdy rozbalené, ale ten typek mi hovoril, že OK, že pošlem ti ich, ale je možné, že cestou, keď to pôjde do Ameriky, lebo ja som to ťahal cez Ameriku, tak ti to rozbalia. Že no, tak riskneme to, no. Tak jedno z tých 2 rozbalili. OK. A tak druhá prežila, hej? Druhá prežila, hej, mám to zbierke. Takže aj toto donesem na Kryptovestibu, tieto hry a aj originál balenia a tak ďalej. Tak jaký múzeum potom musíš otvoriť takéto herné? Akože v budúcnosti možno, hej, už som robil nejaké výstavy, minulý rok jedna bola v Košiciach, jedna bola v Žiline, tento rok možno ešte nejakú stihneme, budúci rok bude v Nitre, takže vždy tam vystavujem aj tieto veci. Napríklad však minulý rok, jak bol Kryptovestibu v Žiline, tak zároveň bola aj táto výstava. Sa to dalo pozrieť. OK. Takže zase niečo bude, tak... Čo týka komunitky vás, lebo teda v rámci svojho projektu Videohry TV, tak aká veľká tá komunita týchto nadšencov na Slovensku? Vieš čo, obrovská komunita, že akože neviem, Gameboy skupina na Facebooku Československa má cez 2,5 ľudí. OK. A v podstate ono to je taká nostalgia. To sú tí ľudia, ktorí nad tým slintali pri tých výkladoch, vieš, nikdy si to nevedeli dovoliť. A teraz už môžu, už zarábajú, tak si to kupujú, hrajú to, zbierajú to a veľakrát som zažil také veci, že došiel ku mne niekto, že nejaký Gameboy si chce kúpiť, že pred výplatou a žena o tom nemôže vedieť, tak musím si to ešte niekde schovať. Zlatý. Alebo niektorí sú takí, že nepusílajte mi to domov, že pošlite mi to niekde na paket, lebo ja si to musím vybrať, že žena nevedela. Až takto? Hej, až takto. Niektorí si úplne veľké deti, hej. Wow. A idú si to proste, že hrozne sa z toho tešia, že si to doprajú to, čo nemohli, lebo to bolo hrozne drahé v detstve. No jasné. Kokos, brutál. Rudo, to sú úplne fascinujúce veci a čo si ja odnášam, okrem mnohých iných vecí z tohto rozhovoru, je, že idem si pozrieť aj ten film Tetris. Normálne, že to mi tak zostalo v hlave, že a zároveň sa teším na túto záležitosť, že si zahrám tohto Hero of Bitcoin. Snáď to nehodím o stenu, že budem zúfalý, jak to prejsť. Nejaké súčiastky máme, takže opravíme. Okay. Ale idem trénovať vlastne svoju trpezlivosť, týmto sa vlastne vraciame na začiatok nášho rozhovoru, že ako je to dneska ťažké s tou našou krátkou pozornosťou. Dáš mi potom vedieť, že kam si sa dostal, bez toho, aby si to neukladal. Ja som tam bol na Bitcoin Beach som tuším bol najďalej a ďalej mi to už nešlo. A keď prehráš, tak sa dostaneš, znova ideš od začiatku. Áno, hneď od začiatku. Minie sa ti životy a hneď ideš od začiatku. Úplne od začiatku. Úplne? Áno. Dokonca tam na začiatku na letisku je ešte aj nejaká galéria a vieš, že tam vystaviť nejaké obrazy a dalo sa tam ešte aj, že kúpiť si v tej hre akože že reklamu. Takže, že dajú tam tvoje logo. Áno, tvoje logo a áno. A viem, že už aj hovorili, že už popredávali dosť reklám, takže akože také, veľmi to je zaujímavé aj tie texty, čo sú tam, aj ten taký bitcoinerský pohľad. To je topka. Rudo, povedz, že kde ťa môžu ľudia zastihnúť? Videohry TV? Videohry TV, okay. Áno.
Na internete. Na internetoch, dobre. Na internetoch, takže... Takže cez Videohry TV sa môže na teba spojiť. Ak by niekto mal záujem o čokoľvek spojené s Gameboymi, s hrami, asi videohry.tv. Videohry.tv a tam v podstate, keď napíšete k nám na mail videohry.tv@gmail.com, niekto sa vám ozve od nás a chcete priamo na mňa kontakt, tak dajú. Po prípade, keď chceš do popisu, môžeme dať nejaký môj Linktree alebo niečo, kontakty, takže dobre, môže byť. Pomôžem, ak viem. Súhlasím. Perfektne, ďakujem ti za rozhovor, pre mňa to bolo úplne fascinujúce. Som sa vrátil trošku aj do detstva a si mi oživil pekné spomienky, takže idem pokračovať v tejto záležitosti. No a rád ťa tu vidím znovu, keď vydáme možno teda, keď bude už vonku aj Hero of Bitcoin oficiálny, zahráme Chain Duel spolu, na to sa, áno, teším. to musíme. Takže potom dáme, že skúsenosti z Chain Duelu. OK, ďakujem za pozvanie a pekný deň. Super.